Vďaka ti, Pane Bože môj. Vďaka ti, Pane Bože môj. Za každé ráno, každý deň. Za každé ráno, každý deň. Hneď keď sa prebudím, otváram oči s tým, že ti môj Pane ďakujem. Hneď keď sa prebudím, otváram oči s tým, že ti môj Pane ďakujem. Vďaka ti, Pane Bože môj. Vďaka ti, Pane Bože môj. Za každé slovo, každú stem. Za každé slovo, každú stem. Ktorých je tvoj syn živý a naše duše živí. Za tvoje slovo ďakujem. V ktorých je tvoj syn živý a naše duše živí. Za tvoje slovo ďakujem. Som hriešnik, ale na tvoj obraz stvorený. Pane, ty vieš, že mám ťa rád. Padám na kolená tvárou ku zemi, kajám sa z urážok a zrád. Prosím o odpustenie, ja tiež odpustím aj 77 krát. Pane, len ty ma zbavíš hriechov mojich vín, aby som s tebou mohol stať. Aby som s tebou mohol stať. Vďaka ti, Pane Bože môj. Vďaka ti, Pane Bože môj. Za víno a chlieb, ktorý jem. Za víno a chlieb, ktorý jem. Čo v telo krv sa zmení, je spásou v utrpení. Za tvoju obeť ďakujem. Čo v telo krv sa zmení, je spásou v utrpení. Za tvoju obeť ďakujem. Vďaka ti, Pane Bože môj. Vďaka ti, Pane Bože môj. Za milosť, ktorú prijať smiem. Za milosť, ktorú prijať smiem. Za kňažské požehnanie, z ktorého večnosť vanie. Za všetko tebe ďakujem. Za kňažské požehnanie, z ktorého večnosť vanie. Za všetko tebe ďakujem. Som hriešnik, ale na tvoj obraz stvorený. Pane, ty vieš, že mám ťa rád. Padám na kolená tvárou ku zemi, kajám sa z urážok a zrád. Prosím o odpustenie, ja tiež odpustím aj 77 krát. Pane, len ty ma zbavíš hriechov mojich vín, aby som s tebou mohol stať. Aby som s tebou mohol stať. Vďaka ti, Pane Bože môj. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Tak vás opäť vítame po dvoch týždňoch a dnes špeciálne 1. mája, začiatok Mariánskeho mesiaca a začiatok 31-dňového, 24-hodinového nepretržitého ruženca za Slovensko. Zároveň vás pozývame, aby ste sa ktorúkoľvek hodinu dňa pridali k modlitbám. Modlia sa ľudia, spoločenstva, kňazi z celého Slovenska. Prepíname pravidelne každú jednu hodinu. Ja vítam za radom v poradí, ako vidím, otec Štefan Paločko. Pekný večer. Požehnaný večer. Kristus voskrese, pochválen bude Ježiš Kristus. Pochválen bude voskrese, na veky amen. Otec Matúš Marcín, máme už dobre zvuk? Počujeme, pochválen bude voskrese, trošku hlasnejšie, otec Matúš, keď sa dá zosiliť. Erik Zbiňovský, Slovenský dohovor za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený bude Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Paľo Galajda, rytier nepoškodnený. Pochválený Pane Ježiš Kristus cez srdce Márie. Dobrý večer. Na veky amen.
Dnes opäť výborné otázky ste nám posielali, takže ja sa už teším na odpovede aj na všetky informácie, ktoré budeme mať. Po nejakej 4. 5. otázke dám slovo opäť Erikovi, opäť máme nejaké novinky, opäť sme niečo nové pre vás pripravili, takže aby ste mali z prvej ruky hneď všetky informácie. My sme si tak povedali, že by sme dali na začiatok aj nejakú krátku modlitbu. Otec Matúš, môžeme poprosiť? Otec Matúš, počujeme sa? Počujeme sa, skús niečo povedať. Nepočuť teraz. Nepočuť. Teraz nepočuť vôbec zvuk. Skús sa možno pripojiť a znovu zapojiť a možno by sme otca Štefana poprosili na začiatok o modlitbu a skúsime otca Matúša, aby sa nám popripájal. Dobre? U nás u grécko-katolíkov teraz stále znie taký hymnus, tropár sa to volá u nás, tak týmto by sme mohli začať dnešnú reláciu. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Kristus voskrese i z mŕtvych, smrť ju smrť poprav, i súšim vo hrobi život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Amen. Amen. Ďakujem pekne. Otec Matúš, počujeme sa? Ja vás počujem, áno. Teraz sa už počujeme, vynikajúco. Výborné. A tak už máme za sebou aj začiatočnú modlitbu. Dobre. Poďme na otázky. Máme ich dosť, tak aby sme to prešli. Prvá otázka. Pani Zuzka, chcem sa spýtať, či je kremácia v súlade s katolickou vierou. Kto nám odpovie? Kto začne? Tak keď môžem, ja len prečítam dokument z Kongregácie pre náuku viery, ktorú vydala novú smernicu o pochovávaní a kremácii a bola vydaná Vatikánom 26. oktobra. Táto Kongregácia pre náuku viery s názvom Ad Resurgendum cum Christo o pochovávaní zosnulých a uchovávaní popola v prípade spopolnenia osôb. Dokument je určený biskupom katolíckej cirkvi, ale priamo sa týka života všetkých veriacich a reaguje na stále väčšie, častejšie uprednostňovanie kremácie. Kongregácia pre náuku viery sa po príslušnej konzultácii rozhodla vydať dokument s dvojakým cieľom. Poprvé, aby zdôraznila vieroučné a pastoračné dôvody na uprednostnenie pochovávania zosnulých a po druhé, aby vyhlásila normy týkajúce sa uchovávania popola v prípade spopolnenia. Kardinál Miller poukázal aj na dôvody, pre ktoré cirkev aj naďalej dáva prednosť pochovávaniu do zeme. Cirkev predovšetkým naďalej vytrvalo odporúča, aby sa teda tela zosnulých pochovávali na cintoríne či na inom posvetnom mieste. Pri spomienke na smrť, pochovávanie a zmŕtvych stanie pána je pochovanie najvhodnejšou formou na vyjadrenie viery a nádeje v telesné zmŕtvych stanie. Tým, že sa cirkev stará o tela zosnulých, potvrdzuje vieru vo zmŕtvych stanie a dištancuje sa od prístupov a obradov, ktoré na smrť hľadia ako na definitívny zánik osoby, etapu v procese reinkarnácie či ako na splynutie duše s vesmírom. Vtedy, keď legitímne motívy viedli k rozhodnutiu sa pre spopolnenie telesných pozostatkov veriacich, ich popol sa musí riadne uchovávať na posvetnom mieste, teda na cintoríne alebo v kostole, prípadne v priestoroch výhradne určenom pre tento účel. Uchovávanie popola v domácnosti sa nepovoľuje. Jedine v prípade vážnych a výnimočných okolností môže ordinár v zhode s biskupskou konferenciou či biskupskou synodou udeliť povolenie na uchovávanie popola v domácnosti. Na vylúčenie akéhokoľvek druhu panteistického, naturalistického či nihilistického omylu nedovoľuje sa rozptýlenie popola do vzduchu, do zeme či do vody, či iným spôsobom ani premena popola na spomienkové predmety. Takže ja si myslím, že toto je dosť vyčerpávajúca odpoveď. Môžu sa aj vyjadriť aj otcovia a kňazi. Možno ja by som len doplnil takú vec, aby nedošlo potom k takým nejakým rozpakom niektorých ľudí, keď tak počúvajú takýto predpis, lebo
Pravda je taká, že v minulosti bolo prísne zakázané spaľovať mŕtve telo. A potom človek môže byť v takých rozpakoch, že dôjde k nejakému, k takej predstave, že ako keby tá morálna záležitosť sa zmenila v cirkvi, ako keby cirkev mala právo nejako vyhlásiť, že čo kedysi bol hriech, tak teraz už nie je hriech. Tak aby sme tomu predišli, tak tu treba povedať, že problém, pre ktorý sa v minulosti nemohlo spáliť mŕtve telo, bol práve ten, že v ľuďoch to vyvolávalo práve tie také pohanské predstavy, ktoré boli spomenuté aj v tom dokumente. To znamená, že smrť je čosi definitívne, neexistuje žiadne vzkriesenie tela, aj hovorilo sa tom o tom nihilizme a tak ďalej. A práve preto, že v tých rôznych pohanských náboženstvách alebo v rôznych tých takých predstavách a filozofiách, ktoré definitívne rátali so smrťou ako s koncom človeka, práve z toho dôvodu nebolo dovolené spaľovať mŕtve telo, aby sa nepodporovali tieto predstavy. To znamená, samotným hriechom ani tak nie je to spálenie tela, ako skôr to, čo to znamená a ako to ľudia chápu. K tomu, akému si posunu alebo dovoleniu spáliť telo, došlo až v súčasnej dobe kvôli tomu, lebo teda je problém s pochovávaním a tak ďalej, ale tu si treba veľmi všimnúť práve tie dôrazy v tom dokumente, ktorý cirkev vyhlasuje, že aj keď dovolujeme spáliť telo, v žiadnom prípade sa to nemôže chápať ako znak definitívneho konca a tak ďalej a tak ďalej. A nakoľko je to možné, vždycky treba dať prednosť normálnemu pochovaniu. To znamená, nedošlo k žiadnemu posunu v morálke, žiadnemu niečomu takému, že čo bolo hriechom, už nie je hriechom. To, čo bolo hriechom, to bolo vydať znak, že smrť je definitívna. Toto je hriech. A toto platilo vtedy a toto platí aj teraz. Dobre, ďakujem pekne. Ja si myslím, že veľmi, veľmi v podstate vyčerpaná odpoveď, takže poďme ďalej kľudne. Pán Jan, ak jeden deň získam plnomocné odpustky, je OK, ak sa ich snažím získať aj ďalší deň? Nie je to, ako keby som šiel k sviatosti zmierenia jeden deň a potom aj na druhý deň? Otec Štefan? V prvom rade nie je toto isté ako so spoveďou a nie je problém, keď človek získava každý deň plnomocný odpustok. Dokonca cirkev povzbudzuje k tomu a hovorí, že plnomocný odpustok skutočne dá sa získať každý deň. Dokonca dalo by sa povedať, že v prípade, že dnes získam plnomocný odpustok, tak do zajtrajšieho dňa sa mi znova zbierajú určité všetné hriechy, ktoré so sebou nesú následky a je veľmi vhodné a dobré práve prostredníctvom tohto odpustku sa ich zbaviť. To je jedna dôležitá vec. A druhá dôležitá vec je, že ono to zase nie je tak úplne jednoduché a samozrejme, aby človek ten plnomocný odpustok získal. Lebo na to, aby ho získal, musí byť správne disponovaný. A samotná cirkev učí, že aj keď my máme mať smelú dôveru a dokonca istotu, že z Božej strany je všetko v poriadku a že Boh nám chce udeliť všetky milosti, nikdy nemôžeme vkladať absolútnu istotu do seba a do svojej dispozície, že sme boli správne otvorení na to, aby tú milosť sme mohli získať. To znamená, nie je nič zlého na tom, práve naopak, keď ja sa snažím čo najčastejšie a hoci aj každý deň získať plnomocný odpustok. Cirkev nám túto možnosť dáva. A čo sa týka sviatosti pokánia, to je trošku čosi iné. A v tej otázke zaznieva, ako keby to bolo niečo nenormálne, keď človek chodí každý deň na spoveď. Svojím spôsobom áno, dá sa povedať, že kresťan by mal tak žiť, aby nepotreboval chodiť každý deň na spoveď. Na druhej strane ale platí, že v prípade, že sa po spovedi človek dopustí ťažkého hriechu, tak nemá rátať s tým, že či to je ešte len jeden deň, dva dni, týždeň. Jednoducho, čo najskôr má prísť k spovedi, aj keby to malo byť hneď na druhý deň.
Dobre, ďakujem. Otec Matúš? Áno, tak začnem tou spovedou, jak tam, kde skončil otec Štefan. Katarína Emerichová, akurát si tu nalistujem knižke Sväté kňazstvo, že čo ona hovorí aktuálne k tejto téme, čo hovorí o pokáni. Tak na strane 73 o pokáni hovorí: všetko, čo človek myslí, hovorí alebo koná, má v sebe čosi živého, čo pracuje ďalej, buď k dobrému alebo k zlému. Kto teda urobil niečo zlé, nech sa poponáhľa, aby zmil svoju vinu ľútosťou a vyznaním vo sviatosti pokánia. Inak len ťažko zabrani následkom zla v celom jeho rozvoji, alebo im nezabrani už vôbec. To som neraz pocítil na svojej koži a u nejedného človeka, ktorého trápili choroby a utrpenie, a v nejednej obci, na ktorej nespočívalo požehnanie. Vždy sa mi ukázalo, že za neodpíkanou a nezmierenou vínou sa vlečú neodhadnutelné účinky. Neskôr tomu dodala: videla som, že trestanie niektorých hriešníkov až na ďalších potomkov je niečo, čo je prirodzene nevyhnutné, práve tak, ako je pôsobenie kliatby, ktorá spočíva na nespravodlivo nadobudnutom majetku. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže ona hovorí o tom teda, že jednotlivé viny alebo tresty za tie hriechy môžu ísť až na ďalších potomkov. To sú vlastne tie rôzne generačné kliatby, ktoré sa vlastne týkajú aj tých našich potomkov. Takže je veľmi dobré, aby sme išli na spoveď hneď. To sa týka k tej spovedi, a to sme si už veľakrát vysvetľovali. Raz mesačne, to je taký normálny priemer, ktorý žiadal Ježiš od Sv. Margity a Lokok, Panna Mária vo Fatime, v Medžugorji, na Hore Zvír, v Modrej knihe kňazom najmlčším synom sa vždy hovorí o mesačnej spovedi. To je pre normálnych takých ľudí. Panna Mária hovorí pre kňazov, reholníkov, zasvetené osoby, že kto chce ísť do dokonalosti, nech sa spovedá každý týždeň. Takže to je také pravidlo, alebo otec Gabriel Amor napríklad týždennú spoveď zase odporúčal pre posadnutých. Teda to sú ľudia duchovne ťažko chorí, ktorí potrebujú byť uzdravovaní a preto chodili častejšie. Čo sa týka týchto odpustkov, aj tu by som zacitoval od Emerichovej, čo sa týka nepriamo ku odpustkom, ale čo sa týka cirkevného roku, lebo je to s tým veľmi úzko s tým súvisí. Ona hovorí na strane 43. Každý rok, každý deň, každú hodinu dozrievajú podľa Božieho poriadku plody, ktoré sa nám ponúkajú pre našu spásu. Deti katolíckej cirkvi, ktoré nábožne slávia tento duchovný rok s jeho sviatkami a bohoslužbami, ktoré sa zariadujú podľa neho svoj život a modlia sa posvätné hodinky, podobajú sa verným robotníkom vo vinici a dostáva sa im vo vrchovatej miere jej požehnania. Je veľmi bolestné, že už len veľmi málo je tých, ktorí poznajú tento poriadok milosti a podľa neho žijú. Raz však ľudia s hrôzou poznajú, čo je cirkevný rok, jeho sviatky, posvätné doby a dni, čo sú cirkevné modlitby a pobožnosti, duchovné hodinky, čo je modlitba breviára, kňazov a reholníkov. Veď to je sám Božský spasiteľ, ktorý podľa tohto poriadku s nami žije a v každej chvíli sa nám dáva a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, to, čo sa týka toho cirkevného roku a všetky tých milostí, ktoré môžeme prijímať, to sa týka vlastne tých odpustkov. Ak ľudia vedia, že kedy a ako a za akých okolností, tak ich môžu získavať každý deň na to, aby odčinili svoje hriechy, ale aj viny a tresty za tieto hriechy, aby nemuseli ísť do tohto očista. Ježiš hovorí svätej sestre Faustine, keby duše vedeli, ako predchádzať súd milosrdenstvom, tak by sa vôbec nebali žiadneho súdu. Takže v prvom rade by sme mali vedieť, ako získavať toto milosrdenstvo. A veľmi správne podol otec Štefan, že my si tak niekedy naivne myslíme, ja to tiež za každým nechcem stále opakovať pred každou jednou výzvou, že modlíme sa získanie tých plnomocných odpustkov, aspoň zhruba to vo väčšine prípadov poviem, ale keďže to stále opakujem, tak to neopakujem do najmenších podrobností, lebo chvíľu to trošku trvá, ale ak sme pri tom tak veľmi dobre povedal, že človek musí byť naozaj úplne a celkom disponovaný. To znamená, nie len, že sa pomodlím na úmysel svätého Otca, Oče náš, zdravá, sláva Otcu, v niektorých prípadoch sa uvádza, že aj verím v Boha, vykonám predpísaný úkon, napríklad modlba ku Kristovi kráľovi, alebo výročný deň svätého poboskám relikvie, alebo ja neviem, v deň, kedy slávia chrámový sviatok, tak vtedy môžem získať plnomocné odpustky. Ale čo je dôležité, že nielen byť vyspovedaný, ale človek musí aj vo svojom srdci vylúčiť akúkoľvek náklonnosť ku ťažkému alebo ľahkému všednému hriechu. Ak chýbajú tieto
okolnosti, tieto dispozície v plnosti, no tak nezískame plnomocné odpustky, ale získame čiastočné odpustky. Takže ja by som povedal, že je to možno že už na posúdení nášho Pána Boha Spasiteľa, že nakoľko sme k tomuto všetkému dôstojne pristúpili, či sme naozaj boli dôstojne vyspovedaní, či sme nábožne prijali Eucharistiu, či sme splnili všetky podmienky a či tam bol vlastne aj tento úmysel, hej, že naozaj chcem do svojho života vylúčiť akýkoľvek, nielen ťažký, ale aj ten ľahký hriech. Takže nebojte sa získavať odpustky, navyše ich určite nezískate a Pán Boh napríklad svätej sestry Faustine povedal, že napríklad keď chcela vyprosiť nejaké odpustky pre nejakú dušu, ktorá sa vôbec nechcela kajať, konala zastupné pokánie, už povedal, páči sa mi, že chceš získavať milosti pre ňu, ale ona si to vôbec nezaslúži, lebo proste nebola disponovaná, odmietala Božiu lásku, Božie milosrdenstvo, už povedal, od teba príjmem túto modlitbu, ale ju dám inej duši, alebo túto modlitbu použijem na úplne nejaký iný úmysel. Takže naša modlitba nikdy nevidie na zmar, ale Boh dá tie milosti tomu, kto o nich stojí, kto žiada, kto prosí, kto je pokorný, lebo vieme, že Boh píšte mi odpory, ale pokorným dáva milosť. Takže nebojte sa získavať odpustky, môžete ich získať iba raz za deň. A jak napríklad na ešte inom mieste, strana 79, v krátkosti doplním, že utrpenie obetované za duše v očistci je obetované najlepšie a najvýhodnejšie. Dokiaľ sú duše v očistci, nemôžu pomôcť ani sebe, ani iným. Sú úplne bezmocné. Ako náhle sa však modlitbou a zmierným utrpením žijúcich ľudí skrátia ich muky, tak, že sú už skôr vyslobodené a vchádzajú do neba, sú zaviazané vďačnosťou tým, ktorí sa za ne modlili a trpeli a vtedy sa im už môžu odmeniť ako blážené duše. Práve preto modlitba a utrpenie za duše v očistci, alebo teda odpustky za duše v očistci, sú najlepšie uložené hrivny. Tomu nás učí práve Katarína Emerichová. Dobre. Ďakujeme pekne. Veľmi pekne ďakujeme. Už aj pribúdajú nejaké otázky, odpovede, komunikácia v čete. Vidím, že tam sa aj viacerí zdravíte. Aj vidím, že prečo nemôžeme častejšie. No tu aj pani sa nejaká pýta, že prečo nemôžeme častejšie. Ako myslím, tu to bolo teraz povedané. Ako častejšie na, alebo ako často na svetú spoveď, alebo k odpustkom. Ja len pripomeniem, tí, ktorí ste prvýkrát alebo menejkrát ste to videli, všetky tieto relácie sú potom následne ďalej na webe slovenskydohovorzarodinu.sk. K reláciám je spravená taká minutáž, to znamená, že ktorá otázka v ktorej minúte je vysvetľovaná, takže ak ste niektoré otázky nestihli alebo si chcete pozrieť staršie relácie, lebo teraz už vysielame vlastne 26. časť a snažíme sa neopakovať tie otázky a odpovede, tak si naozaj dajte na webe, pozrite si, ja tu mám aj spravenú k tomu v podstate taký jednoduchý, krátky postup, kde sme to mali na webe, vidíte, tu je web, pozrite si hore relácie online vo svete, nájdete si potom ďalej, si nájdete reláciu online špeciál a tu napríklad je niektorá relácia, ktorá bola už skôr vysielaná, názov otázky, odpoveď, v ktorej minúta žije, takže naozaj viete si to pozrieť, lebo vidím, že tam v čete sa pýtate aj na niektoré otázky, ktoré už zazneli. Pani Kristína, dobrý večer. Moja otázka sa bude týkať hudby. Veľmi zaujímavá otázka, som zvedavý na odpoveď. Už dlhšie obdobie žijem intenzívnym duchovným životom a všimla som si, že čím ďalej, tým menej znesiem hudbu, pravdepodobne populárnu. Cítim nepokoj aj pri pesničkách, áno, to je populárnych, ktoré som predtým mala rada. Nedávno som narazila na informáciu, že v 50. rokoch, v niektorých štátoch aj skôr, sa zmenil štandard na ladenie nástrojov zo 432 na 440 Hz. Podľa niektorých výskumov je frekvencia 432 prirodzenejšia pre organizmus. Vyskúšala som si počúvať niektoré piesne pri 432 Hz a bolo to lepšie, ale mohol to byť len môj subjektívny pocit. Je možné, že ma Boh proste len pozýva do ticha a frekvencia s tým nemá nič? Ďakujem za odpoveď. Kto by začal? Otec Matúš asi začne. Tak neviem, či začnem, ja len poviem, že viem, že nič neviem. Nie som nejaký hudobný fanžker, to by som fakt nechal na nejakých tých, čo vedia o hudbe viacej. Vlastne som sa stretol s touto otázkou, ale pravdu povedz, ďalej som ako si, ja osobne rozoberal, neviem, či Erik vie dačo k tomu povedať, lebo téma frekvencie mi často používa v okultizme biorezonancii, psychotronici,
veľmi často s tými frekvenciami narábajú. Takže pre mňa to už bola taká stopka na 433, či koľko tam píše proste, či to vôbec dokáže postrehnúť, neviem. V hudbe vo všeobecnom treba dávať pozor na slova, čo tam spievajú, pretože toto považujem za oveľa horší problém, než nejaká frekvencia, ale aj frekvencia, možno, že Erik tomu niečo povie, lebo viem, že existujú nejaké konkrétne hudobné projekty, ktoré majú čo to dočinenia aj s frekvenciou alebo s rytmom. Pozerali sme také dokumentárne filmy, kde teda dižokeji dokážu zladiť rytmus hudby s rytmom srdca a potom ho vlastne elektronicky dokážu modulovať. A srdce, keď dlhšie počúva tú hudbu, napríklad na, si predstavte tie koncerty, kde máte 30-50 tisíc, hej, všelijaké technoparty v Nemecku, obrovské koncerty, kde je kopa mladých, kde sú doslova tak trošku zhypnotizovaní, hej, to hudbou. Tá hudba je veľmi ohlušujúca. Je dokázané, že ak počúvame príliš hlasnú hudbu, človek môže upadnúť do istého druhu tranzu alebo nejaké hypnózy, môže byť viac ovládaný. Zoberte si, že na tých veľkých technoparty sú tam aj stroboskopické efekty. Takisto je dokázané, že tie rôzne svetelné efekty takisto môžu vplývať a vplývajú na našu psychiku. Môžu aj rozbíjať, môžu nás upokojiť, môžu nás znervozniť, môžu nás uviesť do nejakých takýchto hypnotických stavov. No a tieto vlastne psychomanipulatívne rôzne metódy sa v hudbe, aj vo filmoch, ale predovšetkým v hudbe a modernej hudbe veľmi často používajú práve na takúto psychomanipuláciu. Takže celkovo poviem tak, že od istého momentu tú modernú hudbu ja veľmi až tak nepočúvam. Ako nehovorím, že čas od času ja si zapnem rádio, popočúvam nejaké hity, hej, sem tam, pri nejakých cestách, popri tom, ak sa všetko pomôže, alebo popočúva denníček, ale akože poviem otvorene, že ja nie som dennodenne na sluchátkach a nefrčím na hudbe, že by som sa nechal týmto nejak ovládať, že by ma tá hudba nejakým spôsobom, ja vám nepoviem meno ani jednoho interpreta, ani jednej pesničky, poviem, toto sa mi páči, toto sa mi nepáči, ale nie, pretože viem veľmi dobre a som na to kritický, že v tej modernej hudbe je veľmi veľa toho zla a keď sa človek nechá tým úplne pohltiť, hej, jak to vidíme u mladých, prichádzajú mladí na exorcizmy a predovšetkým mladí majú jeden z takých tých problémov alebo takých tých vstupných brán, je to práve hudba. Vo väčšine prípadov tvrdá satanská hudba, tvrdá rocková hudba, kde vyslovne, že vzývajú satana alebo kláňajú sa satanovi. Ale hovorím, že aj keby sme nešli do tých extrémov, do tej satanskej hudby, máme ešte hudbu New Age, psychodelickú hudbu, je veľmi veľa šľakých tých odtenkov, ktorá je absolútne nevhodná pre kresťanov, to je jedna vec. No ale trošku som odbočil o tej rezonancie, o tej frekvencie. K tomu sa ja osobne neviem vyjadriť, pretože nie som nejaký hudobný kritik, ani tie frekvencie veľmi nepoznám. Možno, že Erik čo si k tomu vie, ale to by chcel nejakého takého špecialistu. Ale pokiaľ je možné, tak naozaj si voľte hudbu, ktorá je pozitívna, hudbu, ktorá je na oslavu Pána Boha, hudbu, ktorá vám priniesie čosi pozitívne. Viem a čítal som zase také pokusy, kde púšťali hudbu napríklad pred pohár vody, ktorý potom náhle zmrazili pri obrovskej teplote a potom to pozerali pod mikroskopom. Čiže tento pokus si napríklad veľmi dobre pamätám, pretože boli tam účinky, to znamená, keď takúto vodu zmrazili, vodu, na ktorú bola vystavená napríklad klasická hudba, Beethoven alebo neviem, Bach nejaký, tie kryštáliky vody boli premenené na nádherné, krásne vločky. Viete, ak vyzerá vločka? Krásne geometrické tvary, čosi nádherné, fantastické. Človek by ani povedal, že to príroda, čosi také môže, to nejaký umelec musel urobiť nádherné, symetrické. Keď však pustili hudbu rockovú, tvrdý rock, ako keby ste zobrali veľké kladivo a tie vločky by ste rozbili. To bolo všetko rozbité na cimpr-campr. Čiže vlastne iba ukázali tí veci, že aký deštruktívny vplyv má hudba na celého človeka, pretože vieme, že obsahom človeka je viac ako 80% vody. Takže ak sa človek necháva opantávať takouto deštručnou hudbou, tak to môže mať konkrétny vplyv aj na jeho zdravie. A aký vplyv má práve tá rezonancia, to by som už nechal na niekoho, kto možno že vie k tejto téme trošku viacej. Erik? Ja skúsim. Tiež som sa presne nezaoberal tou frekvenciou, ako tam píše tá pani, ale trošku tých takých nejakých výstupov k tomu som zaregistroval za posledných možno že 20 rokov už, že si to všímam. Tam skôr by som poukázal na to, že ten taký záver tej otázky je trefný naozaj, kde hovorí, že
Je možné, že ma Boh pozýva do ticha a frekvencie nie sú podstatné. No ja sa priznám, že ja osobne rádio nepočúvam možno, že už nejakých 15 rokov. Naozaj tú našu modernú hudbu akože začujem niekde, keď niekde sa pohybujem v meste, sa prejdem niekde a vyhráva to z nejakej reštaurácie, ale naozaj hudbu si vyberám sám, ako hudbu počúvam, ale takú, ktorú si sám vyberiem a takisto aj hovorené slovo si vyberám sám, čiže nekonzumujem všetko nejak bez toho, aby som si uvedomoval, že čo konzumujem. Čiže toto je taký prístup a naozaj tá pani možno, že tie frekvencie by nemusela riešiť, ale keď už chceme tie také technické veci riešiť, tak naozaj vo Vatikáne dokonca existuje taký ústav, ktorý sa zaoberá presne tým pôsobením hudby a rôznych týchto vecí okultných na človeka. A ja sa pamätám, manželka učila nejaký možno, že už 20 rokov dozadu na strednej škole jednej a vtedy kolovala taká, to bola ešte kazeta normálna do magnetofónu, kde boli práve tie také výstupy odtiaľ prebraté. A tam to bolo presne pomenované, tie také rôzne podprahové veci, akým spôsobom fungujú. Boli tam spomínané aj frekvencie, že vlastne naozaj tá hudba sa zmenila v určitom období, neviem, ktorom presne, a začali na úplne inej frekvencii tie pestičky vznikať a bolo to tam vyhodnotené ako škodlivé. Ja sa priznám, že v podstate my sa chystáme už dlho, takže nemáme čas a nestíhame. Máme pripravený rozhovor s poľským hudobníkom, ktorý pracoval vlastne pre techno scénu svetovú, dokonca pre Hollywood nejaké veci robil, pohyboval sa v týchto kruhoch umeleckých, priamo aj pracoval s režisérmi, s producentmi z Hollywoodu. A on v podstate nevedomky pracoval niekoľko rokov, neviem, či neviac ako 10, keď sa dobre pamätám, pre satanistickú techno scénu, kde vlastne naozaj tí satanisti organizovali tie najväčšie techno koncerty v Berlíne, kde sa zúčastňovalo viac ako milión poslucháčov. A on tam presne detailne popisuje, keďže on bol grafik, sa mi zdá, robil aj tie grafické veci do tých vizuálov, ktoré im púšťali počas tej hudby. Tak on tam popisuje, akým spôsobom to oni robili, že v podstate na tých, naozaj to už bola vlastne špička v hudbe, milión ľudí na koncerte, to nebýva bežná vec, tam sa to dialo a oni tam myslím, že do 11. hodiny večer boli pozvaní aj novinári a všetko možné, čiže médiá, aby mohli spraviť z toho výstup, aby z tomu spravili reklamu, ale po určitom čase vlastne všetkých vyhodili von, ktorí by to mohli nejakým spôsobom zdokumentovať. A vtedy začali sa diať tie veci a práve počas jedného takého koncertu mu prezradili tí satanisti, čo sa deje. Oni mu ukázali, akým spôsobom dokážu ovládať tie dávy cez ekvalizéry. Mu ukazovali, teraz potiahni tento gombík a milión ľudí začalo robiť určité veci. Teraz potiahni toto a zase, čiže vyslovene ich dostali do takého štádia, že naozaj boli ovládaní a manipulovaní. On počas toho, keď pochopil, čo sa deje, tak ušiel a potom vlastne kvôli tomu sa aj obrátil. On zistil, že na posadnutého syna, ten je taký silný príbeh okolo toho. On potom svedčil, že naozaj, že toto sa deje, sú to reálne veci, skrze hudbu sa ovplyvňujú masy, skrze hudbu práve tí satanisti, slobodomorári vlastne sa snažia ovplyvniť ľudí a dostať ich na tú druhú stranu, s tým, že naozaj aj tá špička hudobná je veľa svedectví. Ja som videl pár dokumentov o tom, kde sa priznávali, že zasvedcovali svoje CD alebo platne ešte niekedy na satanských omšiach, kde vlastne hovorili o tom, že podpisovali zmluvu so satánom, aby získali slávu, kde naozaj napríklad aj otec Kováčik, kňaz, ktorý pôsobil v našich slovenských médiách, mal takú reláciu, kde vysvetľoval tie podprahové manipulácie a je tam aj hudba, sú tam aj filmy, čiže rôzne takéto veci. Čiže naozaj reálne to funguje. Dnešné klipy tých najznámejších umelcov sú pretkané rôznymi satanistickými a okultnými výjavmi, tie sú na to rôzne štúdie, kde naozaj si môžete, keď si to pozriete, tak zistíte, že naozaj je to tak, je to realita a ten hudobný priemysel vlastne je ovládaný z veľkej časti práve týmito ľuďmi, ktorí sa snažia propagovať určite nie Ježiša Krista, ale práve naopak satana. Čiže s tou hudbou je to tak, je to realita, hovorím, keď sa nám podarí dostať k tomu, tak to svedectvo vám ponúkneme. Je to silné svedectvo. Je to dosť dlhé, keď sa dostaneme k tej takej verzii, ktorá má viac ako hodinu 20, kde sú aj vizuály, kde sú aj tie videá, kde sú ukážky z tých koncertov, tak tam je to realita, lebo ten človek vlastne komentuje priamo do toho textu a do toho obrazu
počas videa, čo sa tam deje. A je také svedectvo. On vlastne toto rozprával v Poľsku na takom obrovskom stretnutí. Tam bolo viac ako 100 tisíc Poliakov v Częstochowej, čiže je to známa vec. Ten človek vlastne sa pohybuje teraz v kresťanských kruhoch a točí dokumenty. Ďakujem pekne. Ja len doplním, aj ste si to tu písali, že ste niektorí našli, že vlastne 432 je A4, je Ačko, 440 je trošku iný typ Ačka, akože noty. Ja som aj hľadal, našiel som aj nejaké akoby štúdie, pokusy, že či tých 432 alebo 440 pôsobí lepšie alebo horšie na ľudí. Boli tam veľmi malé akoby iba zmeny. 432 sa akoby viac priraďuje k harmonickejšiemu dýchaniu a k lepšej srdcovej frekvencii a k nižšiemu tlaku. Čiže asi by som skôr pani odporúčal na to, čo hovoril otec Matúš, čo hovoril Erik, že naozaj tie moderné hudby tam majú iné veci ako len tú frekvenciu. Skôr sú to aj tie údery, rytmy, stroboskopy, svetla a tak ďalej. Pozrite si, ja som ešte sa snažil hľadať toho Jožka Kovačíka, lebo už sme raz uverejnili ten link na tú reláciu, to bolo v TV Lux, myslím, že vysielané. Takže skúste si pozrieť v predošlých reláciách a dajte si vyhľadávať na webe slovenskydohovorzarodinu.sk. Myslím, že sú tu mali ku okultnej hudbe alebo k niečomu takému, nájdete to. To bolo k Distimu, kde vlastne naozaj my sme mali tú ukážku v súvislosti s podprahovými takými informáciami pre malé deti, kde vlastne film Volta Disneyho, nejaká rozprávka kreslená mala obsahovala vlastne pornografické zábery, ktoré keď sa rozrastroval ten obraz a tie jednotlivé okienka sa vyťahli, tak bolo vidno tam fotky nahých žien. Áno. Čiže nájdete si Disney, rozprávky Disney, či sú v poriadku. Veľmi rýchla, Erik, otázka. Pán Marko Sanchez sa pýta, to CDčko s pesničkami, ktoré púšťame na začiatku, na konci, to je vlastne Peter Janku. Ty vieš lepšie povedať, ktoré to je CDčko, alebo kde sa vedia dostať k tým pesničkám? CDčko máme aj my k dispozícii a my sa mi zdá, že pod každou reláciou tam posielame mailovú adresu, kde si to viete objednať. Ja potom budem o chvíľočku hovoriť, že v podstate tieto veci budeme schopní posielať aj my, čiže aj cez nás sa dostanete k tým CDčkám. Čiže sledovať pod reláciou odkazy, pod každým online by mal byť vlastne odkaz, pesnička, meno a mailová adresa, kde sa to dá objednať, ale hovorím o chvíľočku, to poviem aj cez slovenský dohovor za ľudí. Ďakujem pekne. A ja by som ešte dáro chcel k tej hudbe len sekundičku doplniť takú primitívnu vec. Už si pozrite len tie také šamanské rituály z minulosti, alebo však aj teraz sa to robí. A práve keď to antropologovia študovali, tak oni aj zistili, že práve tá frekvencia toho bubnovania, že prakticky u nás spôsobovala zmenu tých stavov toho vedomia. A doslova tá frekvencia bubnovania, ona prakticky produkovala určité mozgové vlny, ktoré zodpovedajú za meditatívne stavy. Takže frekvencia určite je zodpovedná za tieto veci. Ale ja som chcel poukázať na, ako spomínal otec Matúš, práve na tie slova, lebo ja keď som, ako sa nejak učil jazyk, ako angličtinu, potom som si púšťal pesničky a som veľa počúval také moderné hudby. A čo ma jedna vec prekvapila, že veľa pesničkách sa spieva o láske. Spieva sa o láske. Ale potom mi to tak nedalo a keď som si tak chcel pozrieť klip, tak to mi všetko dalo takú odpoveď, o akej láske sa spieva. A skoro nikdy to nebola láska, o akej hovoríme my, kresťania. Stále to bola láska telesná, medzi dvoma ľuďmi, nevera a tak. Ale nikdy to nebola láska, o ktorej hovoríme my. Takže tie slova sú veľmi dôležité. A možno aj práve preto, keď človek chce ísť hĺbšie do modlitby, tak si tou hudbou a tými slovami, hoci im nerozumie, je vyrušovaný. Ďakujem pekne. Ďalší pekný názor. Veľmi pekne ďakujem. Ja som chcel len doplniť, že aj pekne si tu píšete, že gregoriánsky chorál je pekný, na Radio Lumen majú pekné pesničky. Čiže aj si tak sami aj odpovedáte a tých typov je naozaj dosť. Pani Mária, ako sa brániť, keď v rodine blízky príbuzný sústavne robí čiernu mágiu, jemu sa darí a iní trpia? Otec Matúš? No, to je také falošné tvrdenie, že tak jemu sa darí a iní trpia. To môže byť také, by som povedal, že na začiatku, kedy diabol tej svojej obeti
ktorá sa mu zasvetila cez tú černú mágiu, ponúkne nejaké dary na výmenu, aby potom v neskôršom dobi si všetko zobral. Veď to vidíme, máme ľudí po psychiatriách. Tí, ktorí majú trošku viery, tak sa obracajú ku kňazom. A kopec tých, ktorí sú neveriaci, tak vlastne proste skončia na psychiatriách, pretože nemajú žiadnu inú pomoc. I napríklad aj zajtra máme taký, že ťažší exorcizmus. A tiež som prosil tu na kňazov z okolia, že by teda prišli tí, ktorí sa venujú modbe oslobodzovania, aby sa teda modlili spolu s nami. No a kolega mi odpísal, že tak, no som hovoril, že je to bývalá satanistka, že taký ťažší prípad. A on hovorí, ja tiež riešim tri satanistky, dva z konkrétneho mesta, hej, tretiu z takého. A hovorí ešte ďalšia, ani chcela prísť skončiť na psychiatrii. Čiže aj kolegovia majú nejaké takéto, že podobné problémy a vlastne my vidíme, že všetko to, čo od satana sa dostáva, to skončí veľmi zle. I psychicky, i fyzicky, i telesne, i materiálne. Takže to len začiatok. Takže nebuďme falošní. V Božom slove sa o tom tiež veľmi krásne hovorí. Vám to neviem teraz presne zacitovať, ale pointa je tá, že sa to potom vlastne všetko vymení. Všetko sa to vymení a teraz sa vám zdá, že jemu sa dobre žije. To, čo vy môžete robiť, je, že zintenzívne váš duchovný život, aby vás táto magia nemohla nejakým spôsobom ovplyvniť. Máme kopec svätých, ktorí sa zmenili. Však aj teraz sme boli netak dávno v Neapole, boli sme v pompejskej bazilike, Bartolome Longo bol satanistický kňaz. Tiež robil zle, bojoval proti cirkvi, proti Bohu, proti Pane Márii. A kto ho zachránil? Pána Mária. Hej. A nakoniec sa stal apoštolom ruženca a vybudoval jednu z najkrajších a najväčších bazilík zasvetených Pane Márii. A proste obrovské dielo, to samostatný film by sa tam žiadal o jeho diele, čo všetko, koľko charity, koľko lásky, koľko darov, koľko milosrdenstva, hej, preukazoval v tej svojej dobe tým ľuďom, koľko hej, vlastne do dneska ľudia žijú z jeho plodov. Hej. A je to vlastne bývalý satanista, čiže Boh môže ešte takýchto ľudí obrátiť. Poznáme nielen z tejto dnešnej doby, ale aj z tej minulosti, svätý Cyprian, svätá Justína. To je tiež nádherný príbeh. Cyprian ako najväčší mág, najväčší čarodeník svojej doby, ktorý svojimi kúzlami, čarami, mágiou, rituálmi nedokáže si podmaniť jednu mladú, krásnu dievčinu, za ktorú mu tam šľachtic dal nejaké peniaze, aby mu ju získal cez černú mágiu. A nakoniec sa ukáže, že viera tejto dievčiny, láska, je sviatosti, ktorými bola spojená s Kristom, boli oveľa silnejšie ako akékoľvek kúzla čary tohoto sveta. Takže nakoniec mák, čarodeník vyčíta démonom, že si mi slúbili neobmedzenú moc a toto jednoduché dievča vás dokáže úplne zničiť, premoc, ste ma oklamali, hej, spoznáva, že Satan není najsilnejší, že tu na Kristus, ktorý je silnejší a celý priebeh sa končí ten, že Cyprian sa stane kresťanom, Cyprian sa stane kňazom, biskupom a vlastne pred koncom svojho života sa stane mučeníkom, položí svoj život z lásky a vernosti Kristovmu evaníliu. Takže dneska napríklad v Byzantskej cirkvi sa prípravné modlitby exorcizmu začínajú práve modlitbou k svätému Cyprianovi a Justine. A je to zase bývalý mák, čarodeník, satanista, povedali by sme. Čiže Boh má na každú opicu svoju palicu, je také príslovie, porekadlo. Takže aj tí satanisti, netreba si myslieť, že oni sú najlepší, sú silní, ja teraz chudáčik trpím. Ja tak poviem, hej, že keď vy pociťujete útlak, není problém v ich mágii, ale vo vašom slabom duchovnom živote. To znamená, vašou úlohou je posilniť vašu vieru. Vašou úlohou je sa aktívne začať braniť, nielen pasívne trpieť, bo on na mňa robí mágiu, rituály, ale veď takéto duchovné boje dennodenne prebiehajú, čiže druhí ľudia žijú normálne, alebo pozrite sa, dneska máme sviatok svätého Jozefa, najmocnejší ochránca katolíckej cirkvi, postrach všetkých démonov. Čo keby ste sa tak zasvetili 33-dňové zasvetcovanie svätému Jozefovi, postrachu všetkých démonov. Alebo začnite, dneska je maj, celý mesiac maj je zasvetený teda Pane Márii. Nech sa páči, urobte si podľa Grignona na 33-dňové zasvetcovanie. To, čo sme vám stále zdôrazňovali, hej, tá reťazka, není tu na paradu s tou medailou Pani Márie, ale je znakom toho zasvetenia. Čiže urobte si aj vy takéto 33-dňové zasvetcovanie. Kopec prípadov viem z praxe, kde teda ľudia žili, jak hovoríte, veľmi zle, pretože napríklad rodná sestra robila mágiu, poznám manželský pár, kde takisto sestra satanistka robila mágiu na vlastnú sestru, nemohli mať 10 či 12 rokov deti.
No ale oni nešli práve touto cestou preklinania mágie, závislí, nenávislí, išli cestou pokáňa, milosti, modlili sa 2-3 roky. Dneska majú dieťatko, dneska majú svoj dom, dneska si normálne žijú. A ona proste, bosorka, hej, hnie v svojej nenávisti, v zlosti, chudobná, odkazaná na sociálky. Kto vyhral? Kto vyhral? Druhý prípad, sestra, ktorá vlastnú sestru preklína, magiu robí a tak ďalej. Urobila si, pritom tá, o ktorej hovoríme, že bola na ňu robená magia, dve sestry chodili na exorcizmus. Je to nádherný prípad. Ja som ich nepoznal, pretože jedna bola pri sebe, druhá bola taká tenčia, vôbec sa na seba nepodobali, prezviska mali rovnako, teda inakšie, čiže ja som nevedel, že sú sestry. Rok chodili na exorcizmus, jedna i druhá. Jedna mala problémy, druhá mala ešte väčšie problémy. A tá, ktorá mala väčšie problémy, ktorá odpodávala, stačilo požehnať krížikom, fúknuť a hneď padala na zem, to boli takéto problémy. A potom, ako si robila generálnu svetú spoveď, potom, ako sa zasvetila Pane Márii, ona dneska vedie normálny život. Darí sa jej všetko OK, hej. A tamta hnie v tej svojej nenávisti, hej, fučí, robí ďalej tú mágiu, ale jednoducho na ňu už nemá vplyv, pretože ona, tá druhá sestra, sa zasvetila Pane Márii, cez to zasvetenie tých 33 dní nadobudla doslova synovský, čak mám povedať, materský vzťah s Pannou Máriou, hej. Dovtedy Pannu Máriu nepoznala, a cez to zasvetenie sa jej úplne odozdala a teraz sa stále spolieha na Pannu Máriu. Keď má duchovný problém, no začne sa modliť ruženec, zdravá z Mária, a jednoducho ten problém odíde preč. Takže ja vám hovorím, začnite robiť zástupné pokánie za toho svojho príbuzného. Zase sa vrátim k knihe Kataríny Emrichovej Sväté kňazstvo. Na strane 75 hovorí o milosti zástupného pokánia. Vieme, že Emerichová bola stigmatička, mystička, ktorá na svojom tele doplňala to Kristovo umúčenie, o ktorom hovorí apoštol Pavol, mala stigmy a píše: Potom som znášala svoje múky nepretržite, mala som pri nich veľkú vnútornú útechu, lebo som cítila, že trpím z lásky k Ježišovmu utrpeniu. A keď trpím týmto spôsobom, zadozučením Božej spravodlivosti za svojich blížnych. Cítila som, že pomáham. Vložila som do tohto utrpenia všetko, čo som mala na srdci. A tak som rozmnožovala a využívala milosti zástupného utrpenia. Pričom som oddane dôverovala v milosrdenstvo nebeského Otca. Takže pomodlite sa novenu Patra Dolinda, novenu odozdanosti. Zasvete sa Pane Márii, zasvete sa Jozefovi. Začnite konať pokánie za týchto svojich príbuzných, aby Boh obrátil ich srdcia. A ničoho sa nebojte, pretože ak dôverujete Božej láske, Božemu milosrdenstvu, tak všetko dobre dopadne. Ďakujeme pekne. Chce niekto niečo ešte dodať? Dobre. Máme ďalšiu otázku. Je trošku dlhšia na prečítanie. Tak chvíľku strpenia. Pán Iži, pochválený Pán Ježiš Kristus. Pred nedávnom som vám poslal otázku, ale zatím ste na ni neodpovedeli. Asi niekde nastala chyba v odosielaní, či nie iný technický problém mohol nastať. Nevadí, pretože bych opravdu potreboval znať názor a jakousi odpoveď, tak to skúsim ešte jedenkrát. Chtiel bych znať názor drahých kněží otca Matuša Marcina, otca Štefana Paločka na problém, ktorý s manželkou řešíme. Môj bratr má totiž v lete civilní svatbu z nynější přítelkyní. Je ve stavu, kdy má po civilním rozvodu, ale jelikož měl svatbu žádne uzavřeto v kostole, tak není manželství anulované, tudíž je jeho první a pravé manželství ještě stále v platnosti, především před Pánem Bohem. Navíc s touto novou přítelkyní už mají i miminko. Svatba, která bude v létě, bude pouze civilní. Jak na takovou udalost máme reagovat? Není účast na takové svatbě z naší strany spíše podporou v jejich hříchu? Tím, že tam půjdeme, tak budeme souhlasit s hříchem, což je pro nás těžký hřích. Jak byste na takovou udalost reagovali? Na druhou stranu nechci přinést do rodiny rozdělení a hněvu. Rodina by naši neúčast určite nepochopila, pretože takto to vnímame jenom my s manželkou. Je to veľce ťažká situácia, som pripraven udelať cokoliv, jenom abych nezradil Pána našeho Ježíše Krista. Klidne na tú svadbu nepújdu, více je totiž podľa mňa nutné poslouchať Boha a ne lidi. Ďakujem za odpoveď, snad je to zrozumiteľne napsáno, přeju moc Božího požehnání. Otec Štefan? Môžem sa k tomu vyjadriť. Ono, ten pán, ktorý kladie tú otázku, tak ju sformuloval takým spôsobom, že mám dojem, že sám
v zásade cíti, že aká by mala byť správna odpoveď na to. A naozaj, keď si to tak rozoberieme, tak ten jeho brat, ktorý je platne zosobášený, ten sobáš ďalej trvá a on so svojou manželkou nežije, tak on vlastne reálne nemôže vstúpiť do nového manželstva. Nič také ako ďalšie manželstvo nie je, keď to povieme tak úplne otvorene, tak to bude len divadlo aj na úrade. To nebude skutočný sobáš. Pretože on má svoju manželku, ten manželský vzťah naďalej trvá pôvodný. Takže keď to zoberieme do úvahy, že takéto sú okolnosti, tak potom ísť vlastne na ten obrad, na úrad, ktorý vlastne reálne nič neznamená, aj nedôjde k žiadnemu reálnemu sobášu, tak hneď vzniká otázka, ako ten, kto je účastný na tomto obrade, k čomu vlastne bude blahoželať tým ľuďom, ako čo im bude prijať, aj keď oni tam budú hrať to divadlo, že sa akože berú. Nemožno takým ľuďom ani popriať veľa šťastia v tom vzťahu, aj pretože ten vzťah je hriešný. Rovnako zrejme potom to bude spojené s nejakou, ja neviem, slávnosťou, nejakou hostinou, možno dokonca zábavou. Otázka je, čo sa pôjde vlastne sláviť, aj čo sa pôjde oslavovať. Tie odpovede sú úplne zrejme a jasné a ten pán samozrejme cíti, že tak by toto nemalo byť. A ja chcem len ho povzbudiť v jednej veci, že neísť na ten obrad nemôže byť chápané ako postoj akéhosi odsudzovania alebo, ja neviem, hnevu, nenávisti voči tomu bratovi, ale skôr práve naopak, ako prejav lásky, že ja neschvaľujem toto, čo ty robíš, pretože si ubližuješ. Ty vstupuješ do ďalšieho hriešného vzťahu a ja ti to neprajem, aby ty si ubližoval, aby si sa vzdialoval od Boha. A to, že jeho rodina to nechápe a že sa dostanú do akéhosi konfliktu, hnevu, v zásade toto nie je nič nové. Toto Ježiš dávno predpovedal, že keď sa ho budú ľudia držať, tak sa postavia rodičia proti deťom a nevesta proti svokre a tak ďalej. To znamená, to rozdelenie tam nutne bude, pretože sú ľudia, ktorí nie sú ochotní nasledovať Krista, sú ľudia, ktorí sú ochotní a to rozdelenie tam vždycky bude. Tak len chcem toho pána povzbudiť k tomu, že naozaj oplatí sa nasledovať Krista aj za tú cenu, že bude nedorozumenie v tejto veci v rodine, ale stále platí to, že keď sa on nezúčastní, nepodporí to, nie je to postoj nejakého odsudzovania ani rodičov, ani jeho brata, ale skôr naopak. Je to svedectvo toho, že túži potom, aby aj oni kráčali za Kristom. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Dáme si asi ešte jednu otázku a potom, Erik, by som ťa po tejto otázke poprosil. Ja mám ešte taký príklad do zahraničia, ohľadom toho, lebo keď som ešte žil v Anglicku a tam je legálne sobašenie gejov a mne raz jedna známa prišla a povedala, že boli pozvaní na svadbu, bratovú svadbu a ako sobáš a za svedkov. A pýtali sa ma, že už tam boli, že boli ako svedkovia a boli to kresťania katolíci. No a tak sa pýtali na môj názor a ja som povedal, a vy ste čoho boli svedkom? Boli ste svedkom hriechu. Ste podpísali práve, že ste sa zúčastnili na hriechu, ešte aj svojim podpisom. A takto reagujú mnohí kresťania katolíci, aby bol pokoj v rodine, lebo to bol jej brat. Ale potom viem, mali veľké nešťastia v rodine. Veľké nešťastia. Aj apoštol Pavol hovorí jasnou rečou v prvom liste Korintianom, 5. kapitola 11 až 13. verš. Máme tam vlastne presne odpoveď na celú túto situáciu, kde hovorí, ale citujem, ale teraz som vám napísal, aby ste sa nestýkali s tým, kto sa volá bratom, ale je smilník, chamtivec, modloslužobník, utrhač, opilec alebo lupič. S takým ani nejedzte, lebo tých, čo sú mimo, bude súdiť Boh. Vylúčte zlého spomedzi seba.
Čiže vidíme, že v tej apoštolskej cirkvi to bolo veľmi prísne a prví kresťania, hej, napríklad my v tých prvých listoch apoštola Pavla tiež tam súdi prví kresťanov, že počul, že sú tam všelijaké neporiadky, že dokonca boli tam aj tiež nejaké hriechy krvi smilstva alebo nejakého incestu a hovorí, že o takýchto ohavnostiach, že je, ani by počuť by nemal, aby sa tým ešte nejak chválite, že mali by ste hneď vyučiť takéhoto hriešnika spomedzi seba. Čiže aj v prvotnej cirkvi sa riešili takéto podobné veci, ale boli prísne a boli zásadití. A preto aj cirkev mohla kvítnuť a mohla sa rozvíjať, pretože ľudia videli, kde je sever, kde je pravda a že tým, ktorí sú v tej cirkvi, na tej pravde záleží. Ak nám však nezáleží a budeme stále tú cirkev riediť, tak však stačí sa pozrieť do Nemecka a vidíme, že jak to tam ide. Hej, a ide to vlastne z kopca, tam už není žiadna morálka, žiadne problémy. Postavme si otázku inak. Ak by sa nejednalo o vášho brata, ale by sa jednalo, dajme tomu, o vašu dceru a ona by si tam, ja neviem, zobrala by svojho priateľa, aby tam spal, tiež by ste jej dovolili? Tiež by ste súhlasili s týmto hriechom? A prečo pri tom istom hriechu súhlasíte s hriechom svojho brata? Není adekvátna situácia Jana Krstiteľa, ktorému sťal hlavu Herodes, lebo mu vyčítal, že žije s manželkou svojho brata. Áno. Čiže on si stal za pravdou, aj za cenu, že mu teda tú hlavu zoťali, ale ostal verný pravde. A Ježiš o ňom povedal, že je to najsvätejší spomedzi všetkých mužov nového zákona. Takže stojíme my si za pravdou, stojíme za Božím slovom, buďme verní evaníliu, nesnažme sa zriedzovať alebo sa proste urážať alebo proste stáť na strane tých, ktorí opustili Božiu cestu. Možno, že potrebujú práve takéto, viete, možno, že mne povieme tak do očí, že hrešiš. Ale tým, že nepôjdeme na ten obrat civilný, na uvozovkách svadbu hriechu, hej, tak vlastne mu tým dáme jasné svedectvo, že s tým nesúhlasíme, že tam čosi není v poriadku a do tých svojich, poviem, blúdov nech nás nezaťahuje. Ďakujem pekne. Myslím si, že celkom jasne. A pevne verím, že pán Jiří nás teraz počúval a že dostal vlastne tú odpoveď, keď teda to predtým asi posielal a pravdepodobne to nejak neprišlo. Jedna otázočka, potom Erika poprosím o aktuálne informácie. Pani Alexandra, požehnaný večer prajem. Chcem sa spýtať, či to chápem správne, že v manželskom zväzku muža a ženy je hriechom využívať abortívne metódy plánovania rodičovstva a treba sa z toho aj vyspovedať. Veľmi by sme sa chceli naučiť prirodzeným metódom plánovania rodičovstva, avšak neviem, či sa to týka prakticky, či sa to dá prakticky uskutočňovať. Posledné dieťatko ešte dojčí, mám zmeny v hormonálnom cykle. Veľmi ma táto situácia v našom manželstve trápi, pretože sa z toho spovedám, avšak manžel mi tvrdí, že to hriech nie je. Chceli by sme žiť v čistote a v úplnom nesebeckom odovzdaní sa, avšak neviem, koľko detí by sme ešte zvládli, keďže všetky naše deti sa narodili cisárským rezom. Pán Boh zaplať za odpoveď. Koho poprosíme prvého? Otec Štefan? No, čo sa týka bránenia počatia, tu treba povedať, že samotné bránenie počatia je vlastne používanie sexuality nie v súlade s tým, ako ju stvoril Boh. A to je hriechom proti šiestému Božiemu prikázaniu, ktoré vlastne stráži to, aby sa sexualita používala správnym spôsobom. Ak je do toho zapojené ešte bránenie počatiu abortívnym spôsobom, čo vlastne v praxi znamená, že v prípade, že by k počatiu došlo, tak dôjde k usmrteniu toho počatého dieťaťa, tak nie je to len hriech proti šiestému Božiemu prikázaniu, ale aj proti piatému. A tu treba povedať, aj v prípade, že by nedošlo k tomu potrateniu dieťatka, tak už samotné to vedomie, že by mohlo k tomu dôjsť. Aj? A ja napriek tomu to budem robiť, to je čosi podobné, ako keď polovník strieda bez toho, aby si overil, že či je tam človek alebo nie je tam človek. To znamená, riskuje, že môže niekoho zavraždiť. A toto nesmie robiť, samozrejme. Takže Boh nám nedal sexualitu na to, aby sme ju používali týmto spôsobom. Takže tá pani veľmi dobre to cíti a dobre to vidí, keď vníma, že je to hriech. Ona sa pýta, že teda, či sa z toho treba spovedať. No, samozrejme, z každého hriechu sa treba spovedať, ale tu by som ešte pripomenul, lebo nie úplne vždycky
to ľudia tak vnímajú. Tu nejde o to, že to treba povedať na spovedi. Tu ide o to, že človek potrebuje zanechať tento spôsob života. Vzdať sa ho, nepraktizovať, alebo na spoved nechodíme len kvôli to, ako nechodíme kvôli tomu, aby sme kňazovi povedali o svojom živote, ale tam chodíme sa zriesť svojho spôsobu života, odvrátiť sa od svojich hriechov, skoncovať s nimi definitívne. Ak tam nie je tento postoj, tak vlastne tá spoveď, ona nefunguje. Neprebehne, je vlastne neplatná. Takže áno, treba sa z toho spovedať. Ďalej pani sa pýta, že či teda treba používať prirodzenú metódu. No samozrejme, prirodzené plánovanie rodičovstva je využívanie sexuality tak, ako ju Boh stvoril, to znamená áno. A v prípade, že páni má dojem, že by to povedzme nefungovalo, no niekedy sa to manželia musia naučiť, alebo niekedy sú nejaké také rôzne zdravotné dôvody, pre ktoré by mohlo to byť problematické používať a tak ďalej, tak aj keď je to veľmi nepopulárne, ale keď sa na to pozrieme naozaj do detailov, tak treba povedať, že niekedy skrátka sú také situácie, že manželia musia žiť v abstinencii, že musia sa toho zrieknúť. Keď to nedovoluje zdravotný stav, keď je tam riziko potratenia dieťatka a tak ďalej, človek jednoducho musí byť pripravený prijať akúkoľvek obetu v odovzdanosti do Božej vôle, ktorú život jednoducho prinesie. To znamená, vždycky je dôležitejšie prijať okolnosti také, aké sú, zobrať kríž, plniť Božiu vôľu, aj keď to niekedy prináša veľké ťažkosti a veľké obety, lebo napokon, ak berieme vážne, že Kristus porazil aj smrť, tak potom pri jeho nasledovaní sme ochotní byť poslušný hodzaj na smrť. Ďakujem pekne. Poprosíme ešte otec Matúš. Môžem ešte trošku k tomu ešte doplniť, alebo teda v starom zákone je tam zmienka napríklad, že ak muž zbije ženu tak, že ona potratí dieťatko, tak toho muža ukameňujú. Ak zbije ženu tehotnú a ona nepotratí, že to dieťa prežije, tak ho majú zbiť tak, aby si to zapamätal do konca života. Je tam teda taký veľmi prísny zákon, pretože bolo aj takéto povedomé, teda, že ten počatý život to je naozaj život a nemožno, že sa len tak zabiť dieťa. V konečnom dôsledku knihe Deuteronomia, 27. kapitola, čítame: prekliatý, kto tajne zabije svojho blížneho, a prekliatý, kto príjme dary, aby vytiekla nevinná krv. Čiže tie babice, ktoré prijali dary, aby urobili tie potraty, tie boli prekliaté. Keď si spomínate v Egypte, ešte predtým, než boli tie egyptské rany, tak faraón žiadal babice, aby všetko, čo bolo mužského lona, aby zabili. Ale babice sa viac bali Boha, pretože vedeli, že by boli prekliaté, tak oni to nerobili. Hej? Aj Mojžiš vlastne skončil takto, teda, že sa narodil a jeho matka nevedela, jak vlastne, hej, že by ten faraónov príkaz neporušila, tak ho vlastne dali do košíka, do Nilom, a takto sa vlastne potom samotný Mojžiš zachránil. Ale babice, ktoré boli pri porodoch, oni Boha sa viacej báli ako ľudia, preto nerobili tieto potraty, nezavražili deti. A my sa dneska ani Boha nebojíme, ani kliatby, ani cirkevné kliatby, pretože predsa vieme, že z cirkevného hľadiska, že žena, ktorá pôjde na potrat, je exkomunikovaná z cirkvi, je to najvyšší trest. Ale nie len ona, ale aj manžel, ktorý ju nahovoril, alebo akýkoľvek iný príbuzný, ale aj lekár, ktorý robil potrat, alebo zdravotná sestra, ktorá asistovala. Vlastne celý ten personál, ipso factum, teda samým činom, sú vlastne exkomunikovaní touto... To je exkomunikácia, vlastne cirkevná kliatba, ako jeden z najvyšších tých trestov, aby sa človek uvedomil, že tento hriech ho odlúči od Pána Boha. Takže tá proste a otázka je taká, že tá pani ako keby nemala základné, ja by som povedal, také poňatie náboženské, alebo hej, či môže byť dovolené aborty na tých koncepciách. No v žiadnom prípade by nemôže. Môže byť dovolené zabíjať vlastné deti? No v žiadnom prípade nemôže byť dovolené. Ani Boh to nedovoluje, ani cirkev to nedovoluje. Tak akým právom by sme teda my sami... Viete dať život?
ste schopná vyrobiť život len tak? Život je dar od Pána Boha. Si zoberte, koľko máme tých neplodných párov manželských, jak sa vlastne lekári snažia, aby hej, širakou asistovanou reprodukciou, aby pomohli tým párom, aby mohli počať dieťatko a nedarí sa aj, aj umelo oplodnenie. To nie je také jednoduché, že hneď automaticky ten život vznikne. Hej, to proste oni tiež len asistujú, ale Boh rozhodne, či život vznikne alebo nevznikne. Takže len tak nivočiť život, to je ako keby hra na Pána Boha a toto určite dobre dopadnúť nemôže. Čiže pamätajte na to, že za každou abortívnou antikoncepciou je aj kliatba zo strany Boha, zo strany cirkvi. A taktiež v svojej praxe exorcistu som mal veľmi veľa prípadov žien, ktoré teda mali napríklad aj abortívnu antikoncepciu, alebo teda spáchali potraty a diabol to stále vykričal. Povedal, neodídem, pretože zabila svoje deti. A keď ona povedala, na dvoch som potratov bola, a demon povedal, 5 detí zahynula, hej, pretože mala dámu alebo mala špirálu. Máme tam si jednu vzdelanú ženu, ktorá žila trošku promiskuitne a ona nedokázala vyznať svoje hriechy, hej. Aj keď ľutová, aj keď chcela povedať, hej, nedokázala otvoriť ústa. Teda ústa otvárala, ale zvuk nešiel žiaden, hej, to vyzeralo ako keby nemá ryba. A sa to pokúšala 10 alebo 15 minút. Hej, 15 minút kľačala a až ak potekli slzy pokáňa, keď si uvedomila tú nemohúcnosť, hej, že ten démon jej úplne zatvoril hlasivky hlas, ona len ústa otvárala a nemohla povedať, že zriekam sa ducha zabíjania nenarodených detí, pretože démon jej to nechcel dovoliť. Trápila sa, plakala, až ak potekli slzy ľútosti, keď oľutovala, hej, tak až tedy potom s veľkou námahou mohla povedať, že zriekam sa takéhoto démona, ktorý od nej pomaličky odišiel. Takže veľakrát som to zažil, nielen ja, ale aj kňazi, ktorí boli pri tých exorcizmoch, alebo reholné sestry, laici, ktorí nám asistovali v tom modlitebnom týme, takže nie je to len moja skúsenosť, ale naozaj tých svedkov tam bolo obrovské množstvo, pretože ako hovorím, že keď aj ľudia sa hanbili za svoje hriechy a nepovedali, že čo všetko porobili, demo to vždy vypúšťal. Ďakujem pekne. No ešte, nie je to taktiež ľúto, ja keď som sa rozprával s tak dosť veľa tak rodinami alebo ženami alebo ako manželmi, tak tiež mi tak bolo ľúto, že veľmi málo z nich vie, že práve táto manželská sexualita v kresťanstve, v katolíckej cirkvi má určité pravidla. Málo kto vedel, že vôbec takéto veci, ako sú prerušovaná súlož alebo používanie všelijakých kondómov, ale tak je, všetko je to hrie, všetko je to zakázané. A práve preto by som tak aj trošku tak apeloval, aby sa viac o tom aj rozprávalo, možno aj kňazi, aj tak, lebo fakt málo ľudí a mnohí padajú do toho hriechu. A ja keď som si tak nad tým všetkým rozmýšľal, ako v mojom manželstve, tak som prišiel na jednu vec, že sexualita nie je potreba. Ono je to pút. Nie je to ako keď potrebujete jesť alebo piť. Ono je to pút. A tiež sa dá zdržať od tohto púdu, ak sa musí. Sú to zdravotné problémy, alebo sú to proste jednoducho dá sa. Len sa to treba naučiť a modliť sa za to. Je to milosť tiež, ale dá sa. Ďakujeme pekne. Erik, môžem ťa poprosiť, aké máme novinky, čo nové sme pripravili, čo si ľudia vedia objednať, kde objednať, všetky informácie podať. Tak áno, ja hneď aj tu vlastne v súvislosti s otázkami v čete, kde sa ľudia pýtajú, či dnes nebude rúženec. Tak rúženec dnes je celý deň a bude celý mesiac naživo nonstop. Čiže súbežne s týmto vysielaním ide aj ďalšie vysielanie, kde sa modlia ľudia rúženec naživo. Čiže od dneska polnoci vlastne začal nonstop. Čiže 24 hodín, 31 dní do konca mája, denne, každú hodinu sa modlí niekto naživo rúženec. Čiže tam sa môžete zapojiť kľudne. V tomto vlastne rúženci, tom 31 dňom, vždycky ako máme 13. mesiaci svätý rúženec, tak budeme mať aj teraz. Teraz bude taký špeciálnejší z toho dôvodu, že bude v Levoči, na Levočskej hore Marianskej. Začneme 13. mája o 20. hodine večer. Budeme sa tam modliť non-stop naživo vlastne celú noc. Potom po 13. hodine vás pozývame, organizuje to Litieri nepoškvrnené, bratia minoriti, slovenský dohovor za rodinu, vlastne to zabezpečiť ten prenos toho, ale ste pozvaní osobne, čiže 14. mája v nedeľu o 13. hodine spred kostola minoritov v Levoči bude Mariánska procesia s sochou Panny Márie
za víťazstvo nepoškodeného srdca Panny Márie. Čiže o 13. spred kostola minoritu v Levoči sa pohne sprievod, pôjdeme hore na Mariánsku horu, tam bude 14.30 sveta omša, potom ešte budú pokračovať modlitby až do 20. hodiny, čiže nedeľa večer 20.00 budeme končiť. Čiže toto je taká pozvánka, je to pozvánka hlavne pre mužov, keďže je to mužské spoločenstvo, vítej sa nepoškodené, ale samozrejme sú vítané aj ženy, aj deti. Každý jeden mariánsky ctiteľ, každý jeden človek, ktorý prispieje modlitbou ruženca, tak ja si myslím, že pomôže Slovensku, pomôže aj tomuto svetu, lebo je to aj taký akt pokánia, keď si prejdete tých 5 km zhruba plus minus, čo je od kostola hore na Mariánsku horu, tak aj trošku takáto obeta, aj vlastne pomodlíme sa tri ružence. Čiže naozaj ste pozvaní na najväčšie putnické mariánske miesto na Slovensku, k Panne Márii do Levoče. 13. o 20. začíname hore v kostole na Mariánskej hore, 14. 13.00. Je to púť, vlastne mariánska procesia od kostola minoritov. Potom začíname, keďže tých otázok stále pribúda, tak by sme sa rozhodli, že pomôžeme si takým spôsobom, že v stredu začneme vysielať v rámci relácie online tej stredajšej otázky a odpovede s poľským exorcistom. Je to už nebojí exorcista, veľmi taký známy, taký pokorný otec Marian Reichel, ktorý odpovedá práve na otázky. Našli sme takú sériu jeho odpovedí, čiže v stredu to začneme vysielať o 21. hodine v rámci relácie online. A teraz vlastne sa dostaneme k tomu, čo sa pýtate aj vy už tu v čete. My sme pripravili pre vás za posledné, myslím, že 2 či 3 týždne sme vydali 4 tituly. Tie otázky boli, kde sa dá kúpiť 33-dňová príprava na zasvetenie. To je jeden z tých titulov. Čiže 33-dňová príprava na zasvetenie sa Ježišovi skrze ruky Panny Márie podľa svätej Ludovita Maria Grignion z Montfortu. Je to vyňatok z jeho diela, čiže nie je tam ani nič pridané, ani nič odobraté, tak ako si to svätý Ludovít Maria Grignion predstavoval, tak sme to spravili, konzultovali sme to vlastne s otcom Jurajom Augustinom, ktorý na svätého Ludovita Maria Grignion na Slovensko priniesol pár rokov dozadu, nejakých 12-15 rokov, čiže prešli sme si to s ním. Je to tak spravené, aby to bolo každému jasné. Sú tu všetky modlitby pekne chronologicky usporiadané, deň po dni, čo sa má robiť. Tie sú tu vybrané návody k modlitbám zasvetenia. Sú tu aj tie modlitby, ktoré svätý Ludovít Maria Grignion požadoval pri tom. Takisto sú tu pripravené, alebo vlastne také ponuky na dátumy, kedy sa zasvetovať, kedy je to vhodné, čiže aj to si tu nájdete. A plus k tej knihe vlastne, túto fyzicky momentálne pri sebe nemám, ale niekde by som to musel pohľadať. Máme ten taký list, vlastne taký akt zasvetenia na A4, je to vlastne vypísané, ten sľub, ktorý skladáte, robí sa to pri svätej omši pred kňazom, je tam aj vlastne aj podpis kňaza, čiže aby ste mali takú ako keby pamätnú listinu s tým, že ste ten sľub zložili. S tým ešte, že vlastne k tej knihe sa bude dať potom objednať aj reťazka, hej. Je to vonkajší znak aktu zasvetenia, budú to reťazky z chirurgickej ocele z nerezu, čiže budú aj hrubšie, tenšie. Práve dnes sme to riešili akým spôsobom, čiže momentálne bude to takýmto spôsobom spravené, neviem, či to budeme ešte nejak upravovať, ale aby ste sa už k tým knihám dostali, aj k tým veciam všetkým, už ste pýtali tie kovové ružence, takéto povedzme aj na ruku tam budú k dispozícii, aj tie veľké, ešte tu nejak po ruke, ale tie kovové vlastne veľké ružence, tak to bude tiež k dispozícii. S tým, že zatiaľ si to budete môcť objednať na našom webe, čiže web Slovenský dohovor za rodinu. Tam vytvoríme jedno okienko, kde si kliknete, kde budú objednávky. A tie objednávky, mala by tam byť mailová mail, čiže formou mailu, nebude tam nebudete nič vypisovať, ale napíšete mail. Mala by to byť adresa sdzr2023@gmail.com, čiže cez túto adresu napíšete, čo si chcete objednať a my vám to potom pošleme, ten spôsob. Vám tam vypíšeme, aby ste vedeli, akým spôsobom sa to bude dať objednávať. Čiže to je k tým ružencom, k
tým knihám ďalej ešte. Tá ďalšia knižka bola takáto, sú to sveteniny, kde sa vlastne vysvetľuje tie také najbežnejšie sveteniny, ktoré sa používajú, že je to zbraň pre dnešné časy. Máme tam vlastne, je to ruženec, je tu spoločné modlitbe svätého ruženca, máme tu prísľuby, je tu medaila, zázračná medaila opísaná, je tu medaila svätého Benedikta, ako sa používa, čo vlastne sa tam deje pri tom. Je tu škapuliar, je tu prísľubenia škapuliara, svetená voda, exorcizovaná soľ, ako používať, posvetený olej. No a vlastne takáto maličká brožúrka, to sa dá tiež objednať. Plus sú tam ešte ďalšie brožúrku, ktorú tu momentálne nemám, lebo sme ju všetko sme už vlastne rozdali. Tak tam je vlastne ten taký duchovný boj, čiže aké modlitby sú vhodné, akým spôsobom sú, ako by mal človek fungovať. To sú tie také duchovné skratky, čiže čo všetko sa dá využiť, čo nám ponúka katolícka cirkev na to, aby sme sa dostali z menšou námahou do neba, ako keby. Čiže tam sú tie prvé soboty, prvé piatky a rôzne tie také pomôcky, ktoré nám cirkev ponúka na to, aby sme my hriešni, ak nemáme síly bojovať s hriechom, tak dá sa využiť tá ponúka katolíckej cirkvi. A potom samozrejme tu máme knihu, ktorá vlastne bola očakávaná, na ktorú sa často pýtate. My budeme najbližšie, asi budúci týždeň už bude k tomu natočená relácia, kde sa porozprávame otcom Štefanom Paločkom. Je to kniha Univerzitas, tajomstvo života. V tejto knihe je vlastne rozoberané a dokázané v konečnom dôsledku, že Boh existuje, čo od nás chce a ktorá cirkev je práva cirkev. Čiže naozaj taká, ja to hovorím vždy, že hodená rukavica aj ateistom, aj tým iným denomináciám, aby si prečítali túto knihu a skúsili s ňou polemizovať, možno, že potom niekedy, ak sa k tomu dopracujeme a budú nejaké výzvy, tak by sme spravili možno, že aj nejakú online reláciu na živo, kde by sa odpovedalo na tieto veci, ale momentálne teraz vlastne pripravíme rozhovor s otcom Štefanom, aby nám vysvetlil, čo sa v tej knihe skrýva. Tá kniha je napísaná formou románu, čiže nie sú to nejaké teologické traktáty, ale naozaj je to živý príbeh, čiže túto knihu si budete môcť tiež cez túto adresu zabezpečiť a o malú chvíľu vlastne v priebehu týždňa by sme mali vysielať reláciu, kde sa k tomu povieme viacej. Čiže to sú tie také pozvánky. Čiže ešte raz, tá najbližšia akcia je, ešte doplním, takisto som zabudol, chystáme znova tých 5 prvých sobot. Tie prvé soboty sme sa bavili, že urobíme asi v Litvanovej spolupráci s rytiermi nepoškodenej. Teraz tá sobota už bude v máji prvá, len to nebude ešte tá naša prvá, lebo tam začneme asi v júni a skončíme v oktobri. Alko, neviem, o koľko je teraz sobotu, prvá sobota, je už čas? No, my máme, ako sú tam pozvaní chlapi aj s rodinami, a tak môžete prísť jasne všetci. Začíname o 3. hodine korunkou Božieho milosrdenstva, hodinou Božieho milosrdenstva, následne korunkou a potom sa riadne pomodlíme ako na Fatimsku. Čiže v sobotu na Litvanovskej hore Zvír o 15. hodine, kto chce si spraviť prvú sobotu v mesiaci, tak ste pozvaní a potom vlastne každý mesiac až do októbra budeme ponúkať jednu z tých duchovných skratiek, ako sa dostať do neba. Čiže asi toľko zhruba. Tu ešte som videl v čete, k tomu vlastne sa ešte vrátim, bola tam debata o spoluvykupiteľke, o 5. dogme, o zjaveniach vlastne v Amsterdame, o Ide Pederman. Tak k tomu sme natočili, myslím, že 3 online, čiže skúste si ich pozrieť a tam vlastne máte všetky odpovede na otázky, ktoré ste sa pýtali v čete, že prečo je zmenené na čas modlitby, ktorá bola kedysi Máriou na ako je to, Pálku, ktorá bola kedysi Máriou? Ktorá bola kedysi Máriou, bola aj našou orodovnicou. A teraz je to... Ktorá bola oslovená Panna Mária. Bola oslovená Panna Mária. Bola aj našou orodovnicou. Prečo sa to udialo a veci okolo toho. Čiže Páter Čaja, kompetentný človek z rodiny Panny Márie, kňaz mariolog študovaný v Taliansku, ktorý vlastne je z tej rehole
ktorá vznikla v súvislosti s týmito zjaveniami, tam to objasňuje úplne do detailov, tak skúste si to nájsť a nebudete musieť tu tápať a hľadať. Ešte sa, Erik, opýtam, sú aj možno nejaké ceny k tým knihám? Hej, ceny sú. Táto Univerzita Stanislavského života stojí 14,90 mm-hmm. a táto 33-dňová príprava stojí 7 eur. Mm-hmm. Plus reťazky tam už, teraz neviem, z hlavy, ale nejakých 12, 14, 16 eur. Dobre, čiže zhruba aj dobré. Plus minus, hej. Mm-hmm. Toto, neviem, tie svetiny, koľko 2 eur, myslím, že stojí. Mm-hmm. Dobre. Dobre, čiže dali sme tu, bol tu pred chvíľou ten mail, dali sme tu mail, takže ešte raz CDZR 2023, čiže rok 2023, @gmail.com, tam môžete napísať a už vlastne s vami bude niekto komunikovať, kto vám pomôže si, alebo dáte adresu, kontakt a už vám to zaposielajú, čiže nemusíte to niekde chodiť fyzicky pracne nakupovať. Dá sa ono potom aj dohodnúť, lebo v podstate my máme fyzicky, ak sú ľudia z Prešova, tak dá sa to u mňa potom aj cez ten mail napíšte, dá sa preto prísť, lebo nebudete platiť poštovné, neviem koľko je poštovné, to sme si nezisťovali, ale nejaké 3 eurá plus minus sú, čiže potom aj v Bardejove sa to bude dať vyzdvihnúť. Neviem, či je darov u teba, či sme to už... Dá sa ešte aj na webe, som katolík, ja dám o chvíľočku ten link, to sa dá objednať vlastne aj v rámci celého sveta, platiť či prevodom, či si to dáte poklad na dobierku, aby ste to zaplatili, až keď to vám príde, alebo kartou sa dá platiť. A ja vlastne asi pripomeniem, že predpokladám, že asi aj na tej levoči budete mať vlastne tie... Najväč, že to, na tým sme rozmýšľali, to bude nedeľa, čiže určite to nebudeme predávať, aj tam sa dá dohodnúť, že si to môžete dať poslať, ale v nedeľu predávať nebudeme. Dobre. OK. Ak ťa ešte, Erik, niečo napadne, môžeš kľudne pomedzi otázky. Máme ďalšiu otázku. Poďme na to. Pán Vladimír, čo si myslíte o christológii Rudolfa Steinera, zakladateľa antroposofie, biodynamického zemedelství Waldorfských škôl, diabla rozdelené na dve bytosti, Ahrimana, telo fyzično, a Lucifera, hlava pýcha. A Krista umiestnil medzi ne do srdce človeka, do jeho ja. Tvrdí, že udalosť Kristova ukrižovania na Golgote vnesla do ľudskej duše ja človeka a človek má toto ja projeviť. Ahriman a Lucifer usilujú o ľudskou duši, aby svoje ja nenašla. Kristus je tedy na zemi od doby svého ukrižovania a jeho druhý príchod je jeho individuálne poznanie jednotlivou lidskou duší, zdôrazňuje morálku a mravnosť ako hlavní pilíže duchovní cesty a altruizmus a nesobectví ako hlavní činnosť křesťana ve svete. Kto nám k tomu povie? Znie to relatívne celkom pomotane, ale... Erik? Ja k tomu poviem, lebo mňa to hneď zaujalo. Ja som kedysi dávno našiel takú knihu, volalo sa to Ráno kúzelníkov. A to je presne o týchto veciach dopodrobne vysvetlené, s tým, že táto otázka je presne z tej kategórie otázok, povedzte nám k takému liečiteľovi, k takému guruovi, k takému proste človekovi, blúdarovi, to poviem, ktorý posplietal 2 na 3, povyťahoval z rôznych týchto nejakých náboženstiev rôzne veci, samozrejme to prikryl, aby to nevyzeralo zle, nejakou, neviem čím, súdržnosťou kresťanskou, neviem, čo to, jak to tam bolo napísané, že to je... Umiestnil medzi ne do srdce človeka, do jeho ja, udalosť Kristova ukrižovania na Golgote. Morálka a mravnosť ako hlavní pilíže duchovní cesty. Hej, toto tam povie ten človek. No, ja vám poviem takto. Teozofia a tieto veci, to bola hlavná filozofia Adolfa Hitlera a fašistického Nemecka. Čiže oni v tom čase, myslím, že v nejakých 36. ktorom roku spalili všetky knihy, mali takú teóriu večného ľadu, že Zem je na nejakej kope ľadu funguje. Proste to boli také nezmysly, že naozaj to bolo a strašné. A boli to také prvky hinduizmu a buddhizmu vyňaté. A vlastne na tom fičal Adolf Hitler a SS a všetky tieto zložky fašistické v Nemecku. A tá Blavatská to bola... Tam boli vlastne, oni to boli okultisti prvej triedy, vlastne naozaj... To boli, Adolf Hitler mal duchovné zjavenia takých veľkých bytostí, oni to nazývali, to bolo z hinduizmu, tam presne tá filozofia bolo to nejak ošetrené, jemu sa zjavovali, čiže on mal aj nejaké extázy a tieto veci, čiže naozaj ten fašizmus to nebolo nejaký taký svetský prvok,
zla, ale to bol naozaj duchovný prvok a práve, ktorý sa orientoval alebo vlastne vznikal na základoch učení ľudí, ako je tento, ako sa volá, Rudolf Steiner. Čiže naozaj to boli okultné veci, to boli ľudia, ktorí vyrábali zlato, chceli zistiť, ako sa vyrába zlato. Na základe nejakých duchovných vecí sa k tomu vracali a hovorím, to boli ľudia, ktorí ovplyvnili Adolfa Hitlera, ktorí to bola hlavná ich ako aj vedná disciplína, tak to to nazvali. Vlastne oni zrušili chémiu, fyziku, filozofiu a prijali toto, čo hlásali títo ľudia. Čiže absolútny blúd a naozaj ja už nechápem, že kde ľudia chodia a zbierajú týchto hlupákov, to takto musím tvrdo povedať, a ľudí, ktorí klamstva naozaj až také démonické veci podsúvajú ľuďom a ľudia im to konzumujú a žerú. Naozaj skúste sa vrátiť ku katechizmu katolíckej cirkvi, tam nájdete odpovede na všetky otázky. Nehľadajte nejaké blúdy, senzácie, lebo potom budete mať zbytočne veľa problémov a zbytočne dlhý čas budete musieť traviť vracaním sa na správnu cestu. Ďakujem pekne. Je tu ešte v čete niečo, ale 1 Korintianom 2 i 15, pravdepodobne niekto veriaci. Prosím, nemiešajme teozofiu Blavatskú, antropozofiu Steinera a Hitlera. Tak asi ten pán alebo pani, ak viete niečo viac k tomu, kľudne nám napíšte akoby do otázok, napíšte k týmto témam viac. Teraz sme si povedali, o čom to je. Ja asi budeme všetci takisto budeme hovoriť. No ako hovorím, je to z jedného vreca vyťahnuté veci. Jeden fičal na druhom, druhý na treťom. Oni spolupracovali, tieto veci riešili. Hovorím, ráno kúzelníkov, prečítajte si knihu. Ale zase ani by som to neodporúčal, že prečítať si, ale v tejto knihe sa pojednáva o týchto veciach. Čiže neviem, či mám miešať alebo nemám miešať. Proste sú to vyslovene nezmysly, blúdy. Normálny človek, súdny, by s tým nemal stráčať ani jednu sekundu, lebo absolútne nič mu to nedá, naopak zoberie mu to. Pokoj v duši. Ja by som možno doplnil, že máme relatívne veľa katolíckej literatúry na čítanie aj našich. Tak máme tisíce svätých, ja sa pýtam toho pána, koľko životopisov svätých prečítal, koľko ja neviem, si prečítal o nejakých ľuďoch, ktorí robili dobro na tomto svete. Čiže naozaj. A má tam toľko mystiky a toľko zaujímavých vecí, že bude prekvapený. Nech si skúsi, povedzme, ja neviem, Gemu Galgani alebo Veroniku Giuliani preštudovať a nájde tam stokrát zaujímavejšie veci ako nejakej teozofii alebo v týchto blúdoch. Ďakujem pekne. Dole vidíte link, dal som to aj do chatov všetkých, to je link vlastne na web, kde sa dá tiež takto objednávať, ale už aj Erik povedal, to je len ďalší kanál. Ja doporučujem naozaj, choďte na web slovenskydohovor.sk, mimo to, že tam si aj viete objednať, myslím si, že aj tam máte kopec článkov, informácií, takže ako sa hovorí, jednou ráno dve muchy. Poďme ďalej. Pán Miro, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, chcem sa opýtať na váš názor na časopis M. Rosa a na tvrdenie, že šírenie cirkov neschválených posolstiev Medjugorje, Garabandal a podobne je ťažký hriech. Spomínal to aj pán Matej Kablák z portálu Christianita z jednej z relácií 313 AD. A potom sa chcem ešte vrátiť k otázke o pánovi Valentínovi Kováčovi, čo má knihu Dotyk neba, že to nie je pod dozorom cirkvi. Vysvetlite prosím, ako sa nejaké zjavenie dostane pod dozor cirkvi, pretože ak správne chápem, človek normálne zájde za svojim farárom, ktorému to oznámi a tento posunie potom biskupovi a ten následne môže začať skúmanie. Pán Kovač písal, že bol u svojho farára, ten ho rovno odmietol a odbil, viac neviem, či sa detailnejšie ním a jeho posolstvami zaoberal a počúval ho. Môže takto jednoducho jeden kňaz nejaké posolstva na rovinu odbiť ako falošné? Majú kňazi dané nejaké inštrukcie, ako postupovať, keď za nimi príde človek, ktorý tvrdí, že dostáva posolstva? Viem, že mnohí posadnutí dostávajú tiež akoby posolstva od zlého vydávajúceho sa za Ježiša alebo Pannu Máriu. Spomínal to už otec Marcin. Zaujímal by ma postup v týchto prípadoch, ak sa viete k tomu vyjadriť. Ďakujem. Kto môže? Ja skúsim na začiatok, potom otec Štefan nám povie, keďže on bol aj jeden z tých ľudí, ktorí pripravovali vlastne zjavenia v respektíve podklady pre kongregáciu pohľadom zjavení Litmanovej, čiže k tej M. Rose, je to časopis, ktorý vlastne tu na Slovensku vychádza už dlho,
vydáva ho, padlo, ale, mariánsky ctiteľ, čiže je tam veľmi veľa, veľmi zaujímavých informácií, dobrých informácií, sú tam aj také, ktoré niekto povie, že nie sú schválené cirkvou, čiže treba si vyberať, samozrejme, však nikto nie je vševedúci viem, že boli tam aj nejaké výhrady občas, ale ja si myslím, že súdny človek bez problémov môže to čítať. Čo sa týka toho tvrdenia, že šírenie cirkvou neschválených posolstiev je ťažký hriech, to nám povie asi otec Štefan, či to tak je, ale o Medžugorju hovoria kardináli, biskupi, aj pápež občas, čiže pochybujem, že by vedome páchali ťažký hriech, čiže tak neviem, či to tak bolo aj reálne napísané, ako to ten čitateľ napísal, čo to tvrdil pán Gavlak z portálu Christianitas, ale toto určite pravda nebude. Čo sa týka pána Valentína Kovača, čo má, že to nie je podozrenotický vysvetliť, ako sa nejaké dostanú pozornosť. Pán Kovač písal, že bol u svojho farára, ten ho rovno odmietol a odbil. Pokiaľ ja viem, tak ja som sa ich pýtal, lebo ja som bol u nich doma, som sa s nimi rozprával. Oni žiadného kňaza nejakého, ktorý by ich viedol, nemajú, aké nejakí kňazi s nimi spolupracujú, ale meno uviesť nechcel. S tým, že oni začali tie zjavenia, alebo vlastne majú to nejaký taký základ na Turzovke. Pýtal som sa aj kňaza z Turzovky, či ich poznal, on absolútne o tom nič nevedel. Takisto som sa pýtal, že či boli za biskupom košickým, keďže patria pod arcibiskupa Bobera, tiež tam neboli, čiže toto je problém, ktorý vidím, že nejakým spôsobom by bolo potrebné ho riešiť. A tu asi len taký postup, no tak idem, ako to vyzerá pri tých zjaveniach. Není, pokiaľ viem, tak cirkev nemá vypracovaný nejaký štandard alebo proste nejaké pokyny, ako by mali postupovať, ale z tých takých, čo som mal možnosť čítať pri tých rôznych zjaveniach krížom krážom po svete, tak vždy kňaz, keď to vyhodnotí, že je to relevantné, že je potrebné sa tým zaoberať, tak informuje svojho biskupa. Biskup vlastne poverí nejakých kňazov, ktorí majú skúsenosti, čiže nejakých skúsených kňazov, múdrych kňazov, zdatných kňazov v dogmatike, v teológii, skúmajú tie vlastne výstupy z tých zjavení, že či sú v súlade s učením katolíckej cirkvi alebo nie sú, že vždy sa vytvorí nejaká komisia, napríklad v Medžugorji, hej, to môžeme sledovať, kde bola vytvorená komisia, ktorá hlasuje o týchto veciach a postupne sa vyjadruje, čiže tam ten taký postup tam je, ale myslím si, že nejaký taký manuál neexistuje, alebo neviem o tom, že by existoval. Čiže v súvislosti s pánom Kovačom sme povedali, že je to tak, ako to je, v súvislosti s Mrozov Tonoselecký ju vydáva. Tiež sme povedali, no a k tomu poprosím ešte otca Štefana, nech spovie o tom ťažkom hriechu, či názor svoj a potom nejaký ten postup, alebo nech nám povie, čo sa dialo pri vlastne schvaľovaní, alebo ako on vnímal tú prípravu podkladov pre kongregáciu pri zjaveniach Hultmanovej. Ja by som povedal, že existuje taká určitá postupnosť, čiž môže sa stať, že naozaj nejaký človek príde s tým, že má nejaké zjavenia a tak ďalej a s najväčšou pravdepodobnosťou jeho nejaká taká prvá cesta pôjde za nejakým miestnym kňazom. A on spravidla by to malo byť tak, že on ten kňaz by mal byť natoľko odborníkom, aby vedel v tej prvej fáze nejako zhodnotiť, že či naozaj sú to nejaké naozaj herezy proti učeniu cirkvi a určite nič také nemožno pripísať pravému zjaveniu. A v takom prípade on to zamietne. Alebo je to čosi zložitejšie, prípadne ten dotyčný človek, ktorý sa odvoláva, že tie zjavenia má, tak sa dožaduje nejakého posúdenia na biskupstve. Mali sme aj takéto prípady. No a tým pádom sa to postupí na biskupstvo, tam zasadne s biskupom komisia, ako hovoril Erik, s určitými kňazmi, ktorí už sa odbornejšie týmto témam venujú, dojde k vypočutiu toho človeka a tam vlastne sa posúdi, že či evidentne je tam niečo v rozpore s vierou, v prípade, že áno, tak sa to vlastne tým pádom hneď zamietne. A tu by sa dalo povedať, že ďalej šíriť takéto nejaké kvázi posolstva a zjavenia je nesprávne. Teda je to milenie ľudí a tým pádom áno, je to hriechom,
takíto ľudia potom aj majú zakázané toto ďalej šíriť. Ale v prípade, že sa potvrdí, že to, čo ten dotyčný vizionár tvrdí, nie je evidentne v rozpore s učením cirkvi, tak postupne nastupuje proces skúmania. Ten proces častokrát trvá mnoho rokov. Napríklad v Litvanovej to bol pomerne dosť dlhý proces. Samozrejme, najprv sa čakalo, kým sa uzavrie tá fáza zjavovania, pretože nemôžno povedať definitívne stanovisko skôr, ako sa to uzavrie, pretože vždycky je tam teda nejaká možnosť, že ešte sa objaví nejaké, ja neviem, posolstvo, nejaká vízia, ktorá sa ukáže v rozpore s vierou. Takže čaká sa najprv na uzavretie tých zjavení a následne potom sa prikročí k postupnému vypočúvaniu tých vizionárov. Zisťuje sa, či nedošlo k nejakým zázrakom. V prípade, že sú nejaké nejasnosti, zdá sa, že povedzme nejaké tie posolstva by mohli byť v rozpore s učením cirkvi, alebo sú pochybné, tak vlastne sa to rieši s vizionármi, či to správne povedali, či to bolo správne pochopené, lebo aj tu treba povedať a na to vlastne Erich hovoril, že či existuje nejaký manuál, tak áno, existuje. Z Vatikánu existujú určité inštrukcie, medzi nimi sú aj také, že treba brať do úvahy, že keď dôjde k nejakému zjaveniu, tak ten vizionár to častokrát prerozpráva vlastnými slovami. To znamená, že on ten vizionár nemusí doslovne od slova do slova počuť, ale vníma v myšlienkach. Napríklad tak sa to stalo v Litvanovej, že oni tie dievčatá vlastne, povedal by som, prekladali do reči to, čo oni vnímali duchovne, ako tie posolstvá Bohorodičky. No a samozrejme, tam mohlo dôjsť k určitým nepresnostiam, preto vlastne boli tie vizionárky potom spýtané, ako to mysleli, ako to chceli povedať, ako sa to má správne chápať. Skrátka, je to celý takýto proces. No a následne, keď komisia usúdi, že nie je tam nič v rozpore s učením cirkvi, tak sa to posiela do Ríma. Samozrejme, Rím tieto veci skúma dosť dlho, je otázne, kedy to uzavrie, ale keď ani len komisia tam nenašla nič evidentne proti viere, tak hoci to nie je definitívne cirkvou schválené, nemožno to považovať za hriech, keď sa tieto veci šíria. Napokon presne týmto príkladom je aj Litmanová, kde je to putnické miesto, miesto modlitby. Pozývajú sa tam putníci, je tam veľké duchovné bohatstvo, tak by som to povedal. Takže samozrejme v žiadnom prípade nemôže byť žiadnym hriechom šírenie takýchto posolstiev, u ktorých sa evidentne nenašiel rozpor s pravou vierou, hoci cirkev ešte definitívne k tomu nejaké potvrdenie nedal. Nehovoriac teda už o zjaveniach, ktoré sú potvrdené tam, to je úplne bez diskusie. Takže toľko. Ešte k tomu ťažkému hriechu, či to je ťažký hriech, keď sa hovorí? Ťažký hriech je, keď ja viem, že niečo je cirkvou odsúdené ako blud, ako hereza a ja to aj tak budem šíriť. Je? Tak tam sa dá hovoriť o ťažkom hriechu. Áno. Úmyselne robím zlo a milím ľudí. Áno. Tak to áno. Ale ako hovorím, v prípade, že hoci cirkev nepovedala definitívne stanovisko, ale to ani neodmietla, tak tam sa o ťažkom hriechu nedá hovoriť. Mhm. Dobre. Myslím, že sme tam vysvetlili všetky tie body, hej. Dobre, ďakujeme pekne. Máme ešte tri otázky. Pani Lenka, požehnaný večer prajem. Chce sa spýtať, alebo teda prosím o vysvetlenie, ako bolo myslené, keď otec Glas... Paľko, ty ešte chceš? Nie, dobre. Keď otec Glas hovoril, že deti z ADHD sú vlastne len posadnuté deti, alebo že tá zlá výchova spôsobí, že dnes voláme ADHD. Ja si to nemyslím, mám dieťa z ADHD a od narodenia mal veľký motorický nepokoj, je hyperaktívny, mozog mu pracuje rýchlejšie a dosť ma to mrzí, keď sa to prezentuje miesto poškodenia mozgu ako nejaká nevýchova alebo dokonca posadnutosť. Čo si o to myslíte? Ďakujem za odpoveď. Skúsim, lebo viem, z ktorej relácie to pani má, čo sa to vlastne, kvôli čomu sa to pýta, akým spôsobom to otec Glas tam sa k tomu vyjadroval.
Najprv poviem, čo je to ADHD. ADHD je vlastne porucha pozornosti a aktivity. Je to, poviem to, taká moderná choroba dnešnej mladej generácie. My za našich šťast, tých starších, ja sa nepamätám, že by niekto bol ADHD, ako boli niektorí ľudia v škole takí aktívnejší, ale určite sa to nenazývalo ADHD. Dostali 5 po zadku od učiteľky a ADHD bolo vyliečené väčšinou. A naozaj potom už keď boli prípady, tak to boli prípady, ktoré chodili do osobitnej školy, ale v takomto stave, alebo v takomto množstve, aké je to teraz, určite to nebolo. Čiže naozaj je to nejaká taká choroba, ktorá sa zjavuje s tým takým zrýchleným životom. My keď sme chodili po tých prednáškach v súvislosti s Istanbulským dohovorom, tak Jogo Mikloško, profesor, lekár, hovoril, že 2 roky dozadu, alebo 3, tak 3 roky dozadu to bolo, že má informácie, štúdie, že vlastne každé 6. dieťa do 12 rokov už bolo u psychológa, pretože mal nejaký problém psychický. Čiže naozaj je strašné číslo a tu treba sa nad tým číslom zamyslieť, že čo sa vlastne to deje. Čo sa týka tej nejakej takej diagnostiky ADHD, tak to nie je nejaká exaktná choroba, kde sa to dá presne odmerať, že čo je to ADHD. Neexistuje proste nejaký údaj, ktorý by nejakým prístrojom sa odmeral a keď to má 100, tak do 100 to nie je ADHD a nad 100 to je ADHD. Čiže je to vlastne vec, ktorú posudzujú individuálne lekári, aj ten spôsob vlastne informovania o tom, alebo čo už je ADHD a čo nie je ADHD, je individuálny od toho prístupu a nie je nejak presné pomenovanie. Tu zase treba podotknúť aj to, že dnes psychiater, ak neurčí diagnózu, tak nedostane peniaze od poisťovne zdravotnej. Čiže tu je, keďže žijeme v tom takom biznisovom modele zdravotníctva, tak ten psychiater musí určiť diagnózu. A tá ADHD to není nejaké, je proste do toho spadá veľmi veľa vecí, čiže ADHD naozaj môžu byť ľudia, ktorí majú problémy a tiež pri tej diagnostike, tak ako pani tam hovorí, že sa sťažuje, že vlastne, že tak je to vnímané, ako keby to bola nejaká taká neposlušnosť, tak práve ja som sa pýtal o dcery, ktorá vlastne niekoľko rokov pracuje s autistami, že ako to funguje, tak práve čo sa skúma je režimový prístup, čiže naozaj, či to není len taká nevýchova alebo taká neposlušnosť, keďže dieťaťu neboli dané mantinely od rodičov a ono to využíva a vlastne vybieha už z tých noriem rôznych, tak toto je prvá vec, ktorá sa skúma. Čiže naozaj aj neposlušné deti, tým, že výchova bola zanedbaná, môžu vyzerať, ako keby mali ADHD. Čiže tam sa im určujú určité mantinely a po určitom čase sa skúma, že či to správanie sa upravilo alebo nie. Čiže toto je jeden z tých postupov reálnych. A potom tu je vlastne taký problém, pri ktorom zase ADHD môže vzniknúť a je to zanedbanie znova výchovy rodičov, ale v takom zmysle, že napríklad 5-ročnému dieťaťu, keď nemajú čas sa mu venovať, tak mu dajú nejaký mobil alebo notebook alebo proste nejaký prístroj, ktorý im za 45 minút vyprodukuje tisícky podnetov. Čiže pozrieme nejaké rozprávky, klikajú, stále niečo z reklamy vyskakujú. A potom v podstate, keď prídu do školy a počas tých 45 minút dostanú len nejaké desiatky podnetov na tej vyučovacej hodine, tak oni vlastne tam nedokážu existovať, nedokážu udržať koncentráciu, pozornosť, pretože miesto tisícov podnetov dostávajú desiatky, čiže ich to nudí, lebo tie deti, tie médiá a vlastne či mobil, či notebook naučia na násobne viac podnetov prijímanie, oni sa s tým nedokážu potom vyrovnať, čiže je to pre nich také ako nezaujímavé, nezaživné a to je práve tá porucha pozornosti a aktivity, čiže aj takýmto spôsobom my vyrábame ADHD diagnózy u svojich detí, čiže a v tom takom zmysle, keďže človek je fyzicko, duchovno, duševná bytosť, že tri veci sa tam skúmajú, tak v tom zmysle vlastne, že aj práve cez tieto médiá, lebo diabol, za to sa dostávame Otcovi Glasovi, on to vysvetľoval tak, že naozaj diabol útočí na človeka a chce ho zničiť, on ho nenávidí a závidí mu a vlastne jeho konečným cieľom je duchovná smrť toho človeka. A práve cez ten
spôsob fungovania spoločnosti, je tam aj útok na tie deti, aby vlastne končili, aby nežili normálnym životom, ale aby dostávali podnety, ktoré nedokážu spracovať a na základe toho vlastne vzniká až psychická choroba, čiže je to útok na či už na duševné alebo aj na duchovné zdravie. To duševné riešia lekári, psychiatri, ale hovorím, nie je to exaktne, čiže tam sa musia pohybovať v nejakých mantineloch, ale presne nevedia povedať 100%, že toto je ADHD. A tu sa vlastne otec Glas vyjadroval v tom zmysle, že naozaj to ADHD častokrát je práve taká duchovná záťaž. A toto bol ten jeho ako keby výstup aj v súvislosti s tými deťami. No a on to aj tak zobral, že naozaj, že niekedy, ako som ja hovoril, že dostali deti 4 po zadku, ADHD bolo vyliečené. Teraz naozaj tie deti trošku inde sú, ako to bolo niekedy a vzniká pri tom veľký problém. Čiže to toľko asi k tomu otcovi Glasovi, k tej relácii a k tomu ADHD, ako to bolo. Chceš niečo pridať? Môžem ešte. Keďže dneska budem citovať z tejto knižky od Kataríny Emmerichovej, tak znova sa vrátim k tej jednej stati, kde prorok Elizeus uzdravil jedného mŕtvého chlapca. On ho uzdravil a ho aj skriesil. A Kataríny Emmerichová v tejto svojej knižke vysvetľuje, čo sa vlastne stalo. A je tam taká veľmi dôležitá vec. Hovorí, že prorok Elizeus vykonal uzmierenie a pokánie za hriechy rodičov, ktorí sa dopustili hlavou, srdcom, rukami, nohami a tak zavinili chlapcovú smrť. Čiže až po vykonaní tohto zmierenia pokania potom mohol cez vieru a uzdravenie vdýchnuť do neho život a uzdravenie. Ale najprv bolo toto pokanie za hriechy rodičov, ktorí sa dopustili hlavou, srdcom, rukami, nohami a tak spôsobili chlapcovú smrť. Čiže to je veľmi také dôležité a potom, už som to dneska citoval, ale ešte raz, pretože to s tým súvisí. Kataríny Emmerichovej hovorí, že všetko, čo človek myslí, hovorí alebo koná, má v sebe čosi živého, čo pracuje ďalej, buď k dobrému alebo k zlému. Kto teda urobí niečo zlého, nech sa ponáhľa, aby zmil svoju vinu ľútosťou a vyznaním vo sviatosti pokania. Inak len ťažko zabrani následkom zla alebo zla v jeho rozvoji, alebo im nezabrani už vôbec. Videla som, že trestá hriešnikov až na ďalších potomkov je niečo, čo je prirodzene nevyhnutné. Takže to sú tie, jak hovoril Erik, že to sú vlastne tie rodové záťaže. A takisto môžem potvrdiť, že veľakrát sme sa stretli pri exorcizmoch, že prišli ľudia, ktorí tvrdili o sebe, že majú tetániu, alebo ja neviem, nejaké iné takéto moderné psychické choroby. A zaujímavé bolo, že keď sme povedali, že vyháňam ducha tetánie, alebo človek fúkol na ňo, hej, nastala nejaká reakcia, objal som ho, alebo som priložil nejaké reakcie a po krátkom trasení alebo predýchávaní sa zrazu človek upokojil a už bolo po tetanii alebo bolo po nejakej inej takej psychickej chorobe. Není také jednoduché, akože niekedy ľudia počúvajú tieto príbehy v takej skrátenej forme, smysle, že naozaj stačí len raz fúknuť alebo dýchnuť, alebo priložiť relikvie alebo kríž a už sa to všetko porieši. No vždy sa to neporieši, ako sme počuli od Kataríny Emmerichovej, tejto veľkej mystičky a stigmatičky, že proste tieto hriechy rodičov môžu vplývať. A oni stále vplývajú aj tej fyzickej rovine, aj duchovnej, aj psychickej rovine. Vysvetlím to veľmi jednoducho. Zoberte si napríklad, ak matka žije promiskuitným spôsobom života a napríklad schytá chorobu syfilis. Syfilis je choroba, ktorá sa do dnešného dňa nedá vyliečiť. Ak sa takejto žene s touto chorobou syfilis narodí dieťa, živé, zdravé, ale s tým syfilisom. To znamená, bude mať hnusné, hnisavé výrážky, vredy na stehnách, na pohlavných orgánoch. Je to hriech dieťaťa? Dieťa nezrešilo. Je to jeho vina? Nemá žiadnu vinu. Znáša dôsledky hriešného správania svojej matky. Hriech matky sa v úvodzovkách preniesol. Nie hriech sa preniesol, lebo teda hriech sa nemôže preniesť, ale dôsledky tohto hriechu veľmi vplyvajú na dieťatko. Keď žena počas tehotenstva fajčí, je lekársky dokázané, že dieťa bude mať problémy s dýchaním. Minimálne o 10-15% bude mať zničenú schopnosť dýchania. Není to hriech dieťaťa ani jeho vina, ale znáša dôsledky. Čiže aj v tej fyzickej rovine sa môžu takéto veci preniesť.
Veľakrát som si všimol, že keď prišli rodičia práve s tým ADHD alebo nejaké iné problémy, že s deťmi si nevedia rady, kričia, vidia nejaké veci, nedajú sa zastaviť. Častokrát to bolo, že sami rodičia mali problémy, buď nechodili vôbec ku sviatostiam. Poviem tak, že pri 95%, keď majú deti problémy, na vine sú vždy rodičia. Buď sa vôbec nespovedajú, žijú hriešným spôsobom života, alebo sa sami zaoberajú mágiou, alebo sa medzi sebou hádajú. Pamätám si taký príklad, kedy dieťa vôbec teda nespalo, bolo nepokojné pri tých rodičov. Poviem tak, že preverili sme všetky možné varianty, hej, možné aj nemožné. A nakoniec sa ukázalo, hej, ale až sviatosti zmierenia, že jeden z partnerov podvádzal toho druhého, tento zistil, a oni sa medzi sebou hádali. Ani miestny kňaz nevedel, že o čo vlastne ide, hej, až ja v tej svojí som teda zistil. A tento vlastne nepokoj rodičov, hej, sa proste prenášala tá nervozita, to napätie, ten hnev, nedôvera. Si predstavte, že mladý manželský pár a hneď takáto manželská kríza. No chudák to dieťa v takej atmosfére bolo veľmi nervózne, spať nemohlo a tak ďalej. Čiže, alebo napríklad po umelom oplodnení. Proste tie deti behali, lietali, nedali sa zastaviť, nedali sa ovládať. Boli veľmi, veľmi nepokojné po modlitbe, a keď človek objal, sa zrazu upokojili, až rodičia pozerali, že čo sa deje. Takže pani tam píše aj takú vec, že nemiešajte tu okultizmus, alebo teda akože exorcizmus, že dieťa za nič nemôže, hej, akože zlou výchovou, však už od narodenia je také hyperaktívne. Áno, od narodenia môže, práve ako sme počuli o tej Emerichovej, že v dôsledku našich hriechov sa niektoré veci môžu preniesť. Zoberte si aj v takej tej duchovnej rovine. Poznáme veľa dievčat, slobodné matky. Krásne dievčatá, múdre, vzdelané, inteligentné, zabezpečené, majú všetko a napriek tomu sa častokrát nemôžu vydať. Prečo? Pretože boli počaté mimo manželstva, pretože matka ich nechcela, pretože nepoznali otca, nepoznali otcovskú lásku, nepoznali dotyk muža. Som poznal dievča, ktoré akože, hej, nedokázalo chlapca ani za ruku, hej, pretože to bol odporný dotyk, alebo že poboskať, však fuj, hnusné sliny, hej, nehygienické, a bolo objatie, tak čo si, však to by normálne psychiatrický základ by akože dostala. Čiže tam už boli také emočné problémy, že ona nedokázala v sebe tieto bariéry ako prekonať, aby dokázala vstúpiť do manželstva. Čiže tu na tiež vidím taký problém, že vlastne mnohé tie kresťanské zoznamky fungujú, hej, širaké čajovní, turistika a tak ďalej, ale problém není v tom, pretože vo svete máme 8 miliard ľudí, približne polovicu na polovicu mužov a žien, že by si muži nemohli nájsť ženy alebo ženy mužov, je málo pravdepodobné. Ale to sú častokrát duchovné, emočné, psychické prekážky, ktoré bránia vstúpiť. Ježiš povedal na jednom mieste, že sú ľudia, ktorí sú neschopní manželstva, pretože sa takýmito narodili, a sú ľudia, ktorých takýmito urobili ľudia. Čiže možno, že napríklad v dôsledku tej výchovy alebo nejakých tých osobných hriechov. Takže aj tu pri týchto malých deťoch s kolegami, exorcistami alebo kňazmi, ktorí sa venujú modlám oslobodenia, sme práve toto vždy konštatovali, že keď majú deti problémy, vždy sa snažíme pozrieť možno, že ako rodičia sami na seba, že či tie problémy sme nespôsobili my sami, alebo či aj tie problémy nevytvárame. A nemusí to byť iba výchova, ale možno, že nejaké iné hriechy, ktoré môžu vplývať na toho konkrétneho človeka aj na dieťa. Mali sme aj deti, ktoré boli posadnuté. Tiež som sprvote bol taký veľmi skeptický, hej, a hlavne, keď to dieťa začalo kričať, vrieskať a plakať o 106, a som sa bal modliť, reku, že viete, keď ešte na tú modlu ešte viacej reagovalo, tak som vlastne nechcel pokračovať a tá matka zúfala hovorí, oče, ale modlite sa, lebo doma to bude ešte horšie a ja už neviem, už som všetko urobil. Tak som sa modlil a naozaj po krátkej chvíli sa dieťa absolútne upokojilo, ukľudnilo, otvorilo oči, videl som, že pohľad je už úplne iný, hej, a spýtal som sa si v poriadku, že hej, chceš ísť ku mamke? Áno, hej, odišiel ku mamke, vyobjímali sa, už som ich nikdy viac nevidel, mama poslala vďačnú SMS-ku, že dieťa oslobodilo, takže aj také prípady máme. Niekto ešte? Dobre. Ja len doplním, že aj my, keď sme mali na školách rôzne krúžky, aktivity, tak naozaj, hovorím to z vlastnej skúsenosti, čiže z praxe, bolo to niekoľko rokov a bolo to v podstate tisíce detí nám prešli cez tie aktivity, tak niekedy naozaj ten rodič, ak spraví len takú inú trošku aktivitu, alebo ak je možno niekedy trošku prísnejší, alebo ak možno si napríklad povie, že
nepripustí to, že jemu niekto povedal, že to dieťa je ADHD a správa sa nejakým, nechcem to nejak dehonestovať, že normálnym spôsobom, tak častokrát aj viacero z tých detí, ktoré sú akože povedané rodičmi, že toto je ADHD, to vôbec tak byť nemusí. Aj my sme mali takúto napríklad skúsenosť, to len na doplnenie. Pani Dorotka, ako budú spasení ľudia iného nie katolického vyznania v zátvorke? Určite má Pán Boh pre nich tiež plán spásy. Môžem k tomu povedať. Také kratúčke upozornenie na začiatok. Veľa ľudí, aspoň takú mám skúsenosť, veľa ľudí uvažuje presne tým spôsobom, že Boh má nejaký spôsob spásy pre takýchto ľudí a ten nejaký spôsob spásy, to sa myslí niečo veľmi zvláštne, tajomné, o čom vlastne my vôbec netušíme. Tak tu by som hneď na úvod povedal, že Boh nám jasne zjavil spôsob, ako sa dá dostať do neba, to znamená, ako je človek spasený, a zároveň nám zjavil, že je to jediný spôsob. A tým jediným spôsobom je spasiteľ Ježiš Kristus. On je jediná brána. Neexistuje mimo Krista žiadna iná cesta, ako by mohol človek byť spasený. Niet iného mena na nebi, na zemi, skrze ktoré by človek mohol byť spasený. Výlučne skrze Ježiša Krista. Toto je jediný spasiteľ. Tak to je prvá vec. Samozrejme, že na to, aby človek mohol byť spasený prostredníctvom Krista, tak ono to vlastne znamená, že musí byť začlenený do jeho tajomného tela, pretože celá tá spása funguje tak, že my máme účasť na Kristových schopnostiach, na Kristovej moci. On jediný má moc žiť bez hriechu, on jediný má moc vstať z mŕtvych, jediný má moc vstúpiť do neba a my túto moc máme jedine v prípade, že máme účasť na tejto jeho moci a to sa deje práve tým, že sme začlenení do jeho tajomného tela. Zaraz, keď to tak úplne otvorene povieme, tak jeho tajomné telo to je cirkev. Preto vlastne ono je to v dnešnej dobe veľmi nepopulárne, veľmi nesympatické, dokonca aj v teologických kruhoch môžem povedať, ale je dogmou cirkvi, to znamená Bohom zjavenou pravdou, že mimo cirkvi niet spásy. Veľakrát sa to zľahčuje, veľakrát sa to snaží nejak tak vtesnať do nejakého akože historického kontextu, ktorý dnes už neplatí a tak ďalej. Táto dogma je nadčasová a vychádza zo samotnej logiky veci, že Kristus je jediný spasiteľ, začlenenie do jeho tela je jediná cesta k spáse a jeho telo je cirkev. Ak sa teda pýtame na nekatolíkov, respektíve inovercov, že či môžu byť spasení, tak aj toto nám Boh prezradil a tá dogma to potvrdzuje. Áno, môžu byť spasení, ak sa pripoja ku cirkvi. No, nikto nemôže byť spasený, kto sa ku cirkvi nepripojí. Samozrejme, druhá vec je, akým spôsobom a kedy. Pretože cirkev učí, že normálny spôsob pripojenia k cirkvi je prostredníctvom krstu. Ale existujú aj, tak povediac, mimosviatostné spôsoby, ako sa pripojiť k cirkvi. Myslím, že tu nie je až taký veľký priestor na toto nejako rozoberať, ale v zásade človek môže aj túžbou po cirkvi, či už vedomou, že sa chce stať členom cirkvi, alebo nevedomou, to znamená, chce byť zachránený, nevie ako, ale je pripravený prijať čokoľvek, čo ho zachráni, tak týmto zahrnutým spôsobom svojou túžbou po cirkvi môže byť k nej pripojený najneskôr v okamihu smrti. No a treba povedať, že súčasťou pravej viery aj celého toho, celej tej zvesti o spáse je Kristovo zostúpenie k zosnulým. A to sa týka práve tých ľudí, ktorí túžia byť spasení, nikdy nemohli spoznať Krista a v okamihu svojej smrti sa práve s týmto Kristom, ktorý zostupuje k zosnulým, stretávajú, nejakou formou sa dozvedajú pravdu a ak oni odchádzajú z tohto sveta s túžbou byť zachránený, nech to znamená čokoľvek. A tamto spoznajú, že znamená to pripojiť sa do Kristovho tajomného tela. Tak tým vlastne oni sa stávajú členmi cirkvi a
toto je ich spôsob spásy. V podstate je to ten istý spôsob spásy, ktorým je spasený akýkoľvek katolík, ibaže oni sa pripoja k tej cirkvi v poslednej fáze svojho života, respektíve v okamihu smrti. Ďakujeme pekne. Niekto ešte doplniť? Ja len tu pozerám do četu a tu riešim, či Židia budú spasení, nebudú spasení, tak to mám jasne povedané, zostúpil k zostulým Židia, ktorí žili dovtedy, do času ukrižovania Ježiša Krista, čakali v určitom priestore, ktorý bol nejakým takým ťažko to nazvať, neviem, ako to pomenovala cirkev presne, či to bolo pred pekli, alebo taký nejaký pojem tam bol, čiže čakali, kým prišiel Ježiš Kristus, až potom sa mohli dostať do neba. Čiže tu je, aj katolická cirkev sa jasne k tomu vyjadruje, že je to tak. A naozaj je veľa takých výhrad voči rôznym kňazom, ktorí hovoria, že existujú rôzne cesty. Hej, samozrejme, ak to myslia takýmto spôsovom, že sa dostane aj inoverec akýmkoľvek spôsobom, ak bude stačiť, že bude robiť dobro, tak nie, tak toto nefunguje. Naozaj v tom, aj v tom poslednom momente smrti musí vlastne súhlasiť s tým a uveriť Ježiša Krista a uveriť, že toto je tá cesta, ktorou sa dostane do neba. Čiže ak niečo také hlasajú, tak vždycky ten dodatok tam musí zaznieť, že môže aj budista sa môže dostať do neba. Áno, môže, ale vlastne musí uveriť. Aj Lotor na kríži nebol katolík, nemal sviatosti, nemal vlastne krst, nemal nič, ale stačilo urobiť pokánie a uveriť Ježišovi Kristovi a ešte dnes bol so mnou v raji. Krásne o tom hovorí aj Pán Ježiš v podobenstve o najatých robotníkoch vo vinici. On chce dať ten denár aj na začiatku k tomu, ktorí prišli do vinice ráno, aj tým, kto prišli až na koniec. Potom ešte môžem dodať, častokrát hovorím aj tú tému osvetlenie svedomia varovania, čiže táto téma je veľmi aktuálna. Sám svätý otec Ján Pavol II povedal, že žijeme apokalyptické časy. Bolo to v kázni 13. mája roku 2000, keď práve o týchto veciach kázal. Tam spomenul, že ak vlastne žena odetá slnkom, ktorá sa zjavila vo Fatime, tento slnečný zázrak sa odohral, čiže my sa musíme považovať za generáciu tých, ktorí žijú v apokalypse. Teda, že my teraz žijeme a povedal, že konkrétne v 12. 13. kapitole a že sme tesne pred malým súdom, teda pred tým varovaním, osvetleným svedomia. No a v tejto súvislosti poznáme mnohé proroctva napríklad svätej Faustiny, kde hovorí, že na oblohe sa objaví veľké znamenie svätého kríža a z tých rán, kde teda Ježiš bol ukrižovaný, z rúk, z dvoch, z boku budú na tento svet počas veľkej temnoty prenikať iba práve tieto lúče. A že ako znamenie spasy pre tento svet. Čiže ľudia dostanú ešte takéto ako keby posledné varovanie, napomenutie, pozvanie ku spáse, ku milosrdenstvu a každý sa bude musieť rozhodnúť pre Ježiša alebo odmietnúť Ježiša a potom vlastne budú alebo spasení, alebo odsúdení. Čo sa týka Židov, Katarína Emerichová v jednom proroctve píše, že Židia sa vrátia do Palestíny a pred koncom sveta sa stanú kresťanmi. Takže o Židov ako vyvolený národ nemusíte mať nejaké starosti. Aj oni budú postavení pred výber, či príjmu Ježiša za Mesiáša, ale vidíte, že teda pred koncom sveta sa stanú kresťanmi. Takže máme nádej, že aj naši starší bratia vo viere, že tiež spoznajú Ježiša ako Mesiáša, Božieho syna. Ja ešte len doplním, tam ma teraz akorát napadlo, keď máme tu dnes blahoslavenú Katarínu Emerichovú, ona, keď sa dobre pamätám, hovorí o opise neba protestantského, ktoré ona vníma ako také sivé, ako také pochmúrne niečo. Čiže z tých slov vyplýva, že v podstate samozrejme aj katolická cirkev má jasné učenie, že to nebo má nejaké úrovne. Hej, aj svätý Pavol hovorí, že bol v treťom nebi, keď sa dobre pamätám. Takže že tí inoverci zrejme z tých zjavení blahoslavenej Kataríny Emerichovej dostanú sa do neba, ale ten to šťastie, neviem ako to nazvať, je vlastne ten stav bude na tej takej najnižšej úrovni, alebo proste ona to vnímala ako niečo také sivé, pochmúrne. Taký postreh, že vlastne aj svätí blahoslavení majú určité opisy a ja vnímam mu napríklad u blahoslavenej Kataríny Emerichovej, že naozaj ona tak tvrdo pomenula veci a
veľmi veľa vecí, ktoré keby sme teraz o nich začali rozprávať, tak by sme si zajtra, pozajtra by boli v hlavných médiách, čo všetko na tom vlastne hovorí na, práve na, na úkor či Židov, či inovercov. Ja by som len tak ako upresnil vzhľadom na učenie cirkvi, že ono je to naozaj tak, že podľa toho, ako človek žije na tomto svete, ako prehlbuje svoj vzťah s Bohom, oficiálne sa to volá, koľko záslužných skutkov urobí. Hej. To znamená, aký hlboký je jeho duchovný život v akej pravde, tak potom je pripravený s väčšou dispozíciou vstúpiť do neba a tým pádom Boh sa mu môže viac rozdať. Preto tam tie stupne v nebi sú, ale aj pri tom, keď to máme tak povedať, sivom nebi protestantov a tak ďalej, treba povedať, že ak sa majú dostať aspoň do toho sivého neba, tak aj tak budú musieť prijať vlastne plnosť pravdy. To znamená, oni sa reálne budú musieť stať katolickými kresťanmi a ak chceme hovoriť o tom sivom nebi, tak to je vlastne len kvôli tomu, že tým, že nežili už počas života ako katolíci, nemohli si vlastne vybudovať tú hlbokú dispozíciu, užívať si Boha do takej miery, ako povedzme katolík, ktorý žil v plnosti pravdy a naozaj tú katolickú vieru teda žil. Inak, skrátka, nikto nemôže vstúpiť do neba s tým, že si podrží svoju falošnú vieru. Tak sa to nedá. Dobre. Ďakujeme pekne. Máme zatiaľ záverečnú otázku. Pani Alenka, čo majú robiť rodičia po spontánnych potratoch? Aké majú z kresťanského hľadiska povinnosti? To. Tak z duchovného hľadiska by mali dať meno dieťatku, pretože Boh nás pozná podľa mena a majú byť, mala by byť za nich oslúžená svätá omša. Prakticky exorcisti celého sveta sa zhodujú v tom, že mala by byť oslúžená tým, že dieťatko nebolo pokrstené, tak aspoň by bolo obmité Kristovou krvou, ktorá sa obetuje za ňo počas tejto svätej omše. Ak to bol teda ten spontánny potrat. Hej. My vieme, že aj katecheti, ktorí sa pripravili na krst, ak zomreli ešte pred samotným krstom, tak sa vlastne pokladali ako takí, ktorí mali ten krst túžby, hej, teda túžili sa pokrstiť. Hej. Takže ak máme predpoklad, že aj rodičia by boli pokrstili, tak je to na predpoklad, že takéto deti budú zachránené, spasené. Hej. Ale sa odporúča vlastne odslúžiť omša alebo liturgia s úmyslom za prijatie do Božieho kráľovstva. No a potom takisto sú aj samozrejme, že modlitby rôzne na tzv. Duchovnú terapiu, aby matka, ktorá má nejakú traumu, aby sa z toho taktiež uzdravila. Takže u nás u grécko-katolíkov na strane 19 v Trebníku je modlitba nad ženou, ktorá potratila dieťatko, či sa jedná o spontánny alebo chcený potrat. Je to veľmi dôležité, pretože tam sa tiež hovorí, že žena môže byť súžovaná aj zlým duchom, duchom potratu. Hej, takisto moderná psychologická veda hovorí o postabortálnom syndróme, že vo väčšine prípadov to sú výčitky svedomia tej ženy, ktorá si nevie odpustiť, že spôsobila smrť malého človečika, si uvedomí tú emočnú citovú väzbu a nevie si to odpustiť, čiže sa veľmi hlboko tým trápi. Čiže znova cirkev tu ponúka ruku vo forme takéto modlitby na odpustenie toho hriechu a zároveň aby bola oslobodená od ducha potratu, ducha smrti. Ďalšia vec môže urobiť duchovnú adopciu nenarodeného dieťaťa. To znamená, keď dá meno tomuto dieťatku, modlí sa desiatok rúženca 9 mesiacov, koľko trvá počatý život, alebo teda od počatia až po samotné narodenie, plus tam príslušná modlitba, to si môžete vygoogliť. Na Google dajte si duchovná adopcia nenarodeného dieťaťa, je to oficiálne cirkevná schválená pobožnosť. Nemusia to robiť len ženy, ktoré mali spontánny potrat, ale aj ostatní ľudia, ktorí chcú na pomoc kultúre života a k tomu, aby deti, ktoré sú v ohrození potratu, aby prežili, aby dostali duchovnú milosť sa narodiť, aby ich rodičia prijali. No a potom z takého materiálneho hľadiska cirkev aj vydala rôzne pravidla, že v spolupráci s lekármi alebo s ministerstvom zdravotníctva vy ako rodičia môžete poprosiť lekárov, alebo teda nemocnicu, aby vám oficiálne vydala ten plod, keď ste spontánne potratili, aby ho nevyhodili do smeti alebo do ja neviem, na spaľovanie, ale aby vám ho vydali, nech je akýkoľvek maličký, tak vám ho môžu vydať a vy si ho môžete tento plod
spontánne potratený, akože teda normálne pochovaný na cintoríne. Zvyčajne, keď je to ešte v tých ranných štadiách tehotenstva, tak tam naozaj len do nejakej malinkej krabičky truk sú sami vyrobiť, alebo z papiera, alebo ja neviem, z dreva a proste ho môžete len doslova, že z motikou alebo z nejakou inou, nejakým iným nástrojom si vyhrabať kde na hrobe vašich starých rodičov a tam vlastne toto dieťatko pochovať. Aj takýmto spôsobom to ľudia riešia. Takže myslím, že tu máme takú inú brožúrku, kde sa píše o konkrétnych veciach. Je to knižočka od Evy Sačkovej, Modlitby pre tehotné mamičky, ale na konci sú vlastne posledné dve stránky. Je to aj modlitba mamičky za dieťatko, ktoré bolo spontánne potratené. Takže aj tu na práve v tejto brožúrke je takáto konkrétna modlitba. No a potom je tu na aj samotný taký popis tých rôznych zákonov, čo sa môže urobiť, alebo že môžeme žiadať, pretože predtým to nebolo možné žiadať tú nemocnicu, ale teraz je už taký zákon, že môže. A kňazi takisto môžu urobiť pohreb, a ste sú na to teda cirkevné predpisy a obrady, ako môžu pochovať dieťatko po spontánnom potrate. Takže odporúčam práve takúto knižočku. Ďakujeme. To bola posledná otázka teda. Takže v podstate sme už v našom čase, čiže cez 2 hodiny, ale vidím, že v podstate ľudia ste tu. Počúvate nás. Otec Matúš, chcel si na začiatku modlitbu nejakú dať, tak možno by sme s ňou mohli končiť. Takže keďže dneska máme svätého Jozefa, patrona katolíckej cirkvi, možno, že mnohí viete alebo neviete, že keď boli zjavenia vo Fatime, tak sa tam aj svätý Jozef ukázal, aj keď my stále hovoríme o Pani Márii, pretože ona dávala posolstva, tak svätý Jozef stále zostáva v takej tichosti a skrytosti, ale je neodškrepiteľným faktom, že sa tam teda zjavil spolu s pánom Máriou a že tie tri fatimské deti videli aj práve svätého Jozefa. Bola vydaná aj krásna kniha o zasvedcovaní sa svätému Jozefovi. Celý mesiac marec bol vlastne venovaný jemu. Každá streda v týždni v rímskom obrade teda taktiež zasvetená svätému Jozefovi. Byzantský obrad má svoje vlastné dni, ktoré patria iným svetcom. Rímsky obrad má zase tiež podobné teda členenie, že každý deň je inému zasvetený, čiže v rímskej cirkvi sa streda zasvecuje a úctieva sa práve svätý Jozef. Svätý Jozef koná zázraky až do dnešného dňa. Práve v tejto hrubej knižke sa mi veľmi páčil jeden taký zázrak, trošku spomeniem, keď máme ešte chvíľočku času, že jedni reholné sestry, ktoré si mimoriadnym spôsobom úctievali svätého Jozefa, tak raz mali taký problém. Rebrík, ktorý viedol na chór i chrámu, bol taký veľmi strmý. No a predsa pre tie staršie reholné sestry po strmom rebríku na chór, a ešte k tomu v tej sutane, tak bolo to veľmi ťažké. Tak vlastne hľadali nejakého majstra, ktorý by im to urobil, ale všetci boli zanepráznení, dlho nemohli tieto miestne firmy. Tak vlastne potom si kde si vyhľadali v inzeráte, nejaký inzerát nejakého majstra, tesara, že a toho zavolali. Ten prišiel a povedal teda, no, že všetko pozrel a povedal, že OK, súhlasí, on drevo zabezpečí a bude aj pracovať sám, nepotrebuje žiadnych pomocníkov, má len jednu jedinú podmienku, aby ho teda tie sestry pri tej práci nevyrušovali, hej, že chce byť sám. No tak oni mu teda dali čas, priestor a on naozaj v stanovnom čase veľmi rýchlo a veľmi kvalitne, veľmi krásne urobil nádherné sochy, schody, ktoré teda viedli na ten chór hore, také samotočivé, samonosné, veľmi sa to páčilo sestram, boli veľmi bezpečné, no a potom povedal, že príde sa teda vyrovnať teda neskoršie, ale ako si potom neprišiel. No sestry boli veľmi také znepokojené, pretože chceli vyplatiť, chceli sa odvďačiť, ale ako si tento muž neprichádzal, tak začali hľadať po tých okrutých firmách, ale nikto takéhoto muža nevidel, nepoznal, nikto nemal akékoľvek záväzky voči tým sestram. Hľadali v širokom okolí, ale nikde nikoho nemohli sa teda dopatrať. Potom neskôršie sa však, oni potom boli presvedčené, že to bol svätý Jozef. Ale to bola iba taká ich domienka. Neskôršie po mnohých rokoch výskumov vedci zistili,
že jednak, že doteraz taká tá konštrukcia nikdy nebola nikde urobená, čiže architekti, statici nikdy o takom načom nevideli, schody bez jediného klinca samonosné, podľa nejakých tých našich pozemských by asi ani nemali stať, ale stoja, sú veľmi bezpečné. No a potom, keď zistili veci, že odkiaľ pochádza to drevo, tak boli naozaj, že príjemne prekvapení, pretože to drevo z tých schodov nepochádza ani z Kanady, ani z Ameriky, kde sa tento príbeh odohral, ale pochádza z blízkosti Jeruzalema, zo Svätej Zeme. Čiže vtedy sa naozaj potvrdilo, že to bol podľa všetkého, teda, že svätý Jozef, ktorý prišiel, aby tým sestram, ktoré si ho uctievali, tak takým mimoriadnym spôsobom pomohol práve pri práci s týmito schodami v ich kláštore. Takže svätý Jozef je stále prítomný. Taktiež poznáme príbeh, no neviem, či mi pomôžete, v Amerike, tam, kde je taká vybudovaná najväčšia svätyňa, ten chrám svätému Jozefovi, ktorý nechal vybudovať obyčajný školník v jednej škole. V Kanade to bolo, myslím, kde teda mimoriadnym spôsobom uctieval Jozefa. Hej. A proste tí ľudia za ním prichádzali. Jak sa volal? Vrátnik to bol v škole. To som spomínal, hej, že ľudia za ním prichádzali, takže z tej vrátnice sa stala modlitebňa, potom tam zradili kaponku, hej, v nádvorí tejto školy, no a potom neskôršie tá úcta k Jozefovi tak sa rozšírila, že vznikla tam proste národná svätyňa celej Kanady, obrovský chrám, obrovská bazilika, kde si ľudia uctievajú svätého Jozefa. Takže naozaj Jozef robí aj takéto veľké zázraky a z obyčajných ľudí robí veľkých ľudí, pretože je to naozaj. Ja som pekne tak veľmi pochopil tú jednu vec, hej, že Boh to najcennejšie, čo mal, svojho jednorodeného syna, vložil do opatery Panny Márie a svätého Jozefa. Hej, toto nazarecké, toto betlehemské dieťatko, ktoré bolo teda chránené práve týmito rodičmi, aj sveta nazarecká rodina. Bol to práve svätý Jozef a Panna Mária, ktoré sa o ňo starali. Aj Panna Mária ako matka, ako panenská matka, snúbenica, hej, bola taktiež daná do opatery svätého Jozefa. Čiže tie najdrahocenejšie poklady, ktoré Boh mohol dať tejto zemi, Ježiška a jeho presvetú matku, Pannu Máriu, dal do opatery svätého Jozefa. Čiže tiež to bol taký výnimočný človek, takže teraz sa k nemu pomodlíme kratučké litanie, nech nám práve svätý Jozef pomáha aj v našom duchovnom živote. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa. Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Preslávny potomok Dávidov, oroduj za nás. Svetlo patriarchov, oroduj za nás. Ženich Božej rodičky, oroduj za nás. Šľachetný strážca Panny, oroduj za nás. Pestún Božieho syna, oroduj za nás. Starostlivý ochranca Kristov, oroduj za nás. Hlava slávnej rodiny, oroduj za nás. Jozef najspravodlivejší, oroduj za nás. Jozef najčistejší, oroduj za nás. Jozef najmúdrejší, oroduj za nás. Jozef najmocnejší, oroduj za nás. Jozef najposlušnejší, oroduj za nás. Jozef najvernejší, oroduj za nás. Zrkadlo trpezlivosti, oroduj za nás. Milovník chudoby, oroduj za nás. Príklad robotníkov, oroduj za nás. Ozdoba domáceho života, oroduj za nás. Ochranca panien, oroduj za nás. Opora rodín, oroduj za nás. Útecha ubiedených, oroduj za nás. Nádej chorých, oroduj za nás. Patron umierajúcich, oroduj za nás. Postrach zlých duchov, oroduj za nás. Ochranca Svätej Cirkvi, oroduj za nás. Baranok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zľutuj sa nad nami, Pane. Baranok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, vyslyš nás, Pane.
Baránok Boží, Ty snímaš rechy sveta, zmiluj sa. Ustanovil ho za pána svojho domu a za správcu všetkého svojho majetku. Modlíme sa. Všemohúci Bože, vo svojej prozreteľnosti si si vyvolil svätého Jozefa za ženicha pre blahoslavenej Panny Márie. S dôverou ho uctievame tu na zemi ako svojho ochrancu a prosíme ťa, aby bol našim mocným orodovníkom v nebi skrze Krista nášho Pána. Amen. Amen. Pán s vami. Na príhovor pre svätej Bohorodičky Panny Márie, svätého Jozefa i ženicha, svätého proroka Jeremiáša, svätých apoštolov Petra a Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka, svätej Rity z Kaši, Jana zo Salerma, svätej Rozálie Rímskej, mocou svätého životárneho kríža i všetkých svätých. Nech vás, vaše rodiny, deti, vnúkov, žehná všemovci Pán, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Amen. Tak ďakujeme pekne, prajeme všetkým požehnaný večer, požehnaný čas a tí, ktorí ste sa pýtali, že ako ďalej s modlitbou svätého ruženca, tak sa bude ďalej vlastne prepájať, bude sa ďalej modliť, môžete pokračovať až do rána alebo 31 dní celý maj. Požehnaný večer prajem všetkým. Požehnaný večer a tí, ktorí ešte vládzu, tak ľudia sa na tom istom kanáli Slovenského dohovoru za rodinu si nájdete druhé vysielanie naživo a tam sa môžete zapojiť do modlitby svätého ruženca a takto prispieť k tomu pokániu, ktoré je potrebné robiť v súvislosti, ako aj čítam tu v čete, momentík si to nájdem, odporúčam pánovi. Pán Rado Medar, keď si človek uvedomí po vašich prednáškach tú hrôzu kultúry smrti v dnešnom svete, tak chce volať Pána Boha, aby zasiahol ako Deus ex machina a zachránil nás nejak mimoriadne. On nás volá a mimoriadne nás zachráni vtedy, keď sa budeme modliť. A ten svätý ruženec je naozaj prostriedok, aby sme naozaj odprosovali práve za tú hrôzu kultúry smrti a to je pozvánka vlastne pre všetkých. Skúste sa trošku ešte obetovať a pomodliť sa. A robiť to tak celý maj, aspoň. Ešte raz ďakujeme za všetko a pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen. Na veky amen. Vtedy, keď uzavreli kostoly a ľuďom zakázali do nich ísť na omše a mysleli si, že tým problém prebolí, no ten bol na tom zo dňa na deň horšie. Svet niečo také z dejín si nepamätal a škoda, že nikto to ani len netušil. Z tých, čo tie príkazy púšťali do sveta, že kostoly sú ako nemocnice duši. Bez duše to nie je bytosť celá, idú od seba preč až v okamihu smrti. A tým, že chceli liečiť ľuďom iba telá, svet neprestajnom chaose sa vrtil. To vtedy ľudia hrali sa znovu na Boha a mysleli si chvíľu, že nad ním aj vedú. No márnosť nad márnosť a snaha úbohá, keď miesto neho len velebili vedú. Človek sám svet v zdravší nezmení, sme Božie deti a tie v nás vtedy žijú, keď hriechy odpustí nám zmierení a dušu vylieči sám Ježiš cez hostiu. Človek sám svet v zdravší nezmení a bez Boha sa márnosť sveta množí a deravé sú všetky zákazy a zákony, keď nad ľudskými nestojí zákon Boží. Vtedy, keď uzavreli kostoly a ľuďom zakázali do nich ísť na omše a mysleli si, že tým problém prebolí, no ten bol na tom zo dňa na deň horšie. To bolo vtedy, keď uzavreli kostoly, no v chrámoch konzumu tlačili sa davy a svet, čo niečo také spraviť povolí, je svet, čo vôbec nemôže byť zdravý.
Človek sám svet v zdravší nezmení. Sme Božie deti a tie v nás vtedy žijú, keď hriechy odpustí nám zmierení a dušu vylieči sám Ježiš cez hostiu. Človek sám svet v zdravší nezmení a bez Boha sa márnosť sveta množí a deravé sú všetky zákazy a zákony, keď nad ľudskými nestojí zákon Boží. Človek sám svet v zdravší nezmení, sme Božie deti a tie v nás vtedy žijú, keď hriechy odpustí nám zmierení a dušu vylieči sám Ježiš cez hostiu. Človek sám svet v zdravší nezmení a bez Boha sa márnosť sveta množí a deravé sú všetky zákazy a zákony, keď nad ľudskými nestojí zákon Boží.